akože také dve zály by som chala, no. Že každý má nejaký iný akcent, takže som akože absolútne nevedela, že čo mi to hovorí. No. Ty sa živíš blogeridou? Iba? A my si proste stále hádali, fakt. My si stále hádali. No tak do telefónu ja to zadáva. Dobre. Zvládneme. Dobre, vítaj u mňa na podcaste. Čau. Ty nepočúvaš vôbec podcasty, že? Vôbec. Akože, že vôbec. Ja som si vypočula kúsok z tvojho podcastu, čo si mi poslala teda, že aby som akože vedela do čo ideš. Ale inak akože vôbec. Takže som rada, že si ma aj tak zavolala, aj keď som sa ti priznala, že ja podcasty nepočúvam. Ja som inak tiež takto to mala pár rokov dozadu. Som proste bola úplne... Počkej, taký... podcasty fungujú už tak dlho. Áno. Ja som bola taký antipodcaster úplne, lebo neviem vlastne ani prečo. Ale potom som si uvedomila, že ja vlastne už dosť dlho počúvam také napríklad Howard Stern a jeho radio show a hrozne mám rada také akoby dlhé rozhovory, vieš, že hodinovky. Ale kedy to počúvaš? Akože ty čo robíš? Popri veciach. Nie, preboha, nie. Práve, že to mám na tom rada. Vieš, že robím niečo, varím napríklad a zapnem si to pri tom. Že ja strašne nerada robím jednu vec iba. Čiže ja vždy mám akoby v pozadí niečo pustené. Takže hej, ale to vlastne stále robíš jednu vec, lebo varíš a iba počúvaš. Tak to je tak, akože ja napríklad pozerám seriály, keď varím. No, dobre, presne to som robila aj ja. Presne to som robila aj ja a vlastne v tom som si našla na tých podcastoch tú dobrú vec, že vlastne ty to počúvaš a pritom môžeš na mobile robiť ďalších 1000 vecí. Vieš, že ja som kedysi bola taká, že som si nosila laptop so sebou po byte a preto napríklad môj starý laptop má odpalený celý roh, lebo sa priškvarilo panvicu, lebo som pozerala. Čo? To fakt. Normálne proste tam ten plast totálne spálený na boku a má tam takú dieru, lebo... Takže preto som rada, že teda ešte je podcasty. Ja mám iPad. hej. No, takže preto som si tak akože obľúbila celkom tie podcasty a je to veľmi praktický spôsob, ako robiť s niekým rozhovor a nebyť akoby viazaný takými tými predstavami, ktoré majú ľudia na YouTube napríklad, že musí to byť krátke, 10 minút a svižné a neviem aké, lebo od tých podcastov väčšinou aj ľudia čakajú presne to, čo to je, že rozprávaš sa dlho a... Hej, že akože môžeš v pohode navariť aj kurá, no úplne zastihneš to. Hej, presne. Ako sa máš? Dobre sa mám, som nejaká unavená, lebo ja som si nepovedala čas, nie? Hej. Lebo ja som mala v hlave, že som si už zaregistrovala do hlavy, že o tretej. Ale som si akože už presunula predtým čas, že vlastne anglického času. Hey. Ale stále som si myslela, že to je tvojho času. A ja už čakám, ja už som nervózna, hovorím, že to ty zaspíš, to čo narobí. Som si vedela, že videla som tvoje storky a že už dieťa už uspala, takže to točí. No ale potom si pozerám správy, si skrelujem a že aha. Okay. Mohla si písať, my sme pozerali teraz s Viktorom Germany's Next Top Model a pritom som si čítala nejaký rozhovor s tebou, lebo som si povedala, že však prečítam si, lebo minule mi ľudia vyčítali, že som nemala naštudovaného hostia a ja to práve, že mám rada, keď nemám naštudovaného hostia, lebo o to viac... Lebo tak naturálne, vlastne hej. Ale teda dala som na komentáre a niečo som si pozerala. Asi si ma naštudovala, hej? Zistila som, že tvoj otec je plastický chirurg. No a nemám nič urobené, to nechápam inak, že ešte stále nemám nič urobené. Zvažovala si to niekedy? Akože tak ja som všetky hovorila, že by som akože napríklad kozy si dala spraviť, že keby som už po deťoch mala tak, že vieš, že aby som to fest. A tak akože by som si dala, že nech vyzerajú normálne. Ale nikdy, že by som sa mať väčšie, to akože mne teraz ako vlastne to otehotela strašne vadí, že sa mi zväčšili, to je úplne moja teraz problém životný. Ale čo je akože, chcela by si dať vrchnú peru, som si vždy chcela spraviť. Čo ešte stále sa aj chcem dať, akože, ale momentálne nemôžem, kvôli tomu, že som tehotná, tak možno potom, no neviem, uvidíme. Ale o co by som si nedala, alebo neviem, to je o co proste, to, ale neviem, to je také iné, že proste o co ma bude. A on mi aj povedal, že mi nič nespraví. Mm-hmm. Proste, že pokiaľ akože, pokiaľ to nie je niečo, čo ma akože fakt psychicky trápi, že ma to proste nejako životne
no proste, že sa kvôli tomu trápim, a tak vlastne mi to neurobil, lebo to je nepotrebné. Vždycky tam je nejaký risk, či už zdravotný, alebo vizuálny, alebo hociaký. Nikde proste nie 100%, že to bude úplne úžasné. Čiže povedal, že nie. Že keby som bola úplne rovná plocha, tak mi spraví kozy, alebo keby som nemala pery žiadne, tak mi napichne pery, ale že pokiaľ by sa tak v pohode, tak je to OK. Takže tak. Čo si myslíš celkovo o tom trende? Ja som to už v jednom dieli podcastu v podstate načala veľmi spontánne s Luckou, Lucy Makeup Artist, a riešili sme vlastne to, že ona vlastne, keď líči rôzne ženy v rôznych vekových kategóriách, tak hovorila, že už to často začína byť také, že práve že tie mladé baby sú také, že no a toto by som si chcela dať spraviť a toto by som si chcela dať spraviť, že už je to také v podstate jak tie šminky, že tak ako si povieš, že... Je to strašne cenovo už dostupné, lebo už nie je ako kedysi, že to proste bolo drahé pre nás všetkých. Teraz to vlastne každý do nejakého robotu tak si ľahko na to pohode našetrí. Plus to vidíš, stále to vidíš na tom internete, že sme to nevideli. Občas niekto v telke niečo mal urobené alebo niečo, ale nevideli sme vôbec takých porobených ľudí, nie? A teraz, keď sa otvoríš Instagram a každý deň, tak máš pocit, že to je normálne, je to cenovo dostupné. Tak ako ideš na nechty, tak ideš na pery, nie? Takže hey, asi, no neviem, akože ja, akože je pravda, že všetci začínajú byť aj rovnako postupne, ale tak pokiaľ to niekoho spraví šťastnejšie, tak akože ja sa môžu povedať, tak keď si ráda, že máš také veľké pery, tak maj, no čo. Hej, ja som tiež taká, že mám taký pocit, nemám rada, keď ľudia tak strašne sa nejak, akože... nenapadne ma to po slovensky, proste gang up on someone za to, že... Niektorí to neznášajú a niektorí práve, že to majú radi a hovoria, že sa naučia nové slovička, tak budem dúfať, že tento podcast pozerajú práve ty. A že nemám to rada, keď proste ľudia akože tak strašne hejtujú ľudí za to, že si niečo dajú spraviť, lebo však akože keď to niekoho spraví šťastným, tak prečo nie? Mňa to nijak neubližuje, že niekto iný vyzerá umelo, hej, alebo čo. No, presne, takže... presne, podľa mňa toto, že rieši ostatných a na nich chýdať niečo je úplne zbytočné, že akože mne to nič neurobilo, mne to neubliží, tak vyzerá, mne to nepomôže, že tak vyzerá. A keď to tomu človeku pomôže aj šťastnejší, tak to je super potom. Takže ja som rada, že ten človek je šťastnejší. Až na to, že nie každý je šťastnejší tedy, ale to potom už je iná. To je druhá vec. Hej, to ma presne napadlo, keď si hovorila, že otec ti hovoril, že keby si z toho bola veľmi, veľmi nešťastná, tak by ti to spravil. Ale veľmi často podľa mňa je to aj tak, že ten človek nie je úplne že veľmi nešťastný z toho, len to tomu pripisuje. A v skutočnosti mu to možno ani až tak nepomôže. V tom finálnej. Bože, nenapadajú ma slovenské slova. Teraz ale po nemecky. Im Endeffekt, vieš? Takže po nemecky to ja nebudem vedieť. Takže to ani už to bude out. Počúvaj, začínaš sa nejak pomysliť. Áno, je mi teplo. Neviem, či tam budem nemecky rozprávať. Nerozumiem, ale... Ja vždy, keď prídem z obývačky, tak tam máme takú zimu. Vždy, keď prídem sem, tak mi je zima, tak si prehodím deku a potom, keď tu už chvíľu sedím a akurát tu zapadá slnko predo mnou, tak už mi začína byť také teplo, tak sa väčšinou tak začnem odhalovať. Takže uvidíme, kde skončíme na konci tejto hodiny. Už tam akože osmajú len ramienka, tak neviem. No, a ty si tehotná. Gratulujem ešte raz. Ďakujem. A mali sme v podstate pôvodne v pláne točiť tento podcast tak, že ako náhle sa zapne tvoje video, tak ja budem vedieť, čo čakáte, lebo by si mala svoj reveal, ale teda nepodarilo sa. Bohužiaľ, sa nám to ešte nepodarilo. A normálne, že... Koľko už čakáš na to? Čakám na to od 7. Čiže dneska je ktorého? 22. No. Takže ja som mám, že už to začala riešiť, takže v pondelok. Ok, tak som zvedavá. A vy to viete, alebo tiež čakáš vlastne? Vôbec neviem, veď, ja už to už... Čo vlastne plánuješ? Kašlem na celý reveal, že žiadne video nebudem robiť, že idem si otvoriť obálku
a budem aspoň vedieť, že s kým sa to narozprávam, lebo tu nahovorím dve mená tomu bruchu, jedno ženské, jedno mužské, vždycky, takže neviem, čo z toho takové vlasy vôbec vznikne. Hej. Takže už mám také fakt, som mala také chuťky, že už to musím otvoriť, že toto už akože stačilo. A pozpoviem, že a tak sa nič nezmení, iba toto nejaký rod, čím ho volám. Hej. Takže to už vydržíme nejako, dúfam. A máš nejaký tip? Akože ja si myslím, že to bude chalán, ale a to len z dôvodu takého, že by som chcela chalán na prvého. A asi aj preto, lebo ja som všetky počúvala, že všetci hovorili vždy, že akože keď ti nebýva zle a tak, keď si akože v pohode, tak je to chalán. Ale zase iné, ja už som to dala na Instagram, tak to hovorí ľudia opačne, tak neviem. Ja presne, ja si od včera si myslím, že je to dievča. Lebo z toho, čo si hovorila, že nemáš také tie pregnancy cravings a chuť na nejaké divné kombinácie a také veci, tak a celkovo, keď si akože hovorila nejaké veci, tak mi to strašne pripomínalo moje tehotenstvo, lebo ja som reálne, akože mne nič mi nejako nebolo. Bola som unavená, veľmi, veľmi unavená prvý trimester. Aha. A mávala som také zvláštne bolesti, ešte vlastne keď som ani nevedela, že som tehotná, lebo ja som to dosť neskoro zistila a nevedela som úplne, že čomu to mám pripísať a stále som si myslela, že to už príde tá menštruácia, ale pritom to nebola menštruácia, bolo to iba také divné tehotenské pobolievanie, ale ja som tiež absolútne nemala nejaké, že chuť na nejaké divné veci, ja som proste iba žrala, že tony sladkého, akože tony. Aj, ale to je toľko, ja ma inokedy, takže mi to tak nepríde, hey. No, hey. Ale ja som, vlastne tak mi prišla prvýkrát myšlienka do hlavy, že asi som tehotná, keď som mala, takto som robila z domu a mala som call a z roboty a zobrala som si čokoládu k tomu. A tak som si, vieš, tak odhryskávala počas toho callu a ja som bola predtým človek, ktorý vyslovene, že čokoládu som mala tak, že maximálne 4 a potom už mi bolo príliš sladké, čiže už som ju odložila a potom som si zase dala tak po troške. A tak som telefonovala, nevnímala, jedla som si a zrazu som pozerala. A išlo. Som si tak hovorila, vieš, že nechám trochu Viktorovi. Zrazu som pozerala na to a celá tá čokoláda zjedená a že probáže, ja som tehotná. Bola som. A bola si, vlastne v ktorom mesiaci zistila, alebo teda kedy, kde si bola? Vieš čo, ja som cítila, že sa niečo deje strašne skoro. Akože fakt, že mega skoro. Dokonca tak skoro, že keď som si spravila tehotenský test, tak bol ešte negatívny. Napriek tomu, že už som vtedy bola tehotná. Čiže tie levely tých hormónov, ktoré ma zachytí tá palička, boli proste ešte mega nízke. Aha. Ale už som bola proste už tedy tehotná, lebo vychádza to počtovo tak. Hej. A ja som proste cítila, že niečo sa deje. A tým pádom ja som si test robila až o ďalší mesiac neskôr. Lebo tým, že ten prvý vyšiel negatívny, tak hovorím, že tak nebudem si proste 2 týždne neskôr robiť ďalší test, že proste niečo sa deje. A som tak potlačala ten inštinkt svoj, ktorý som mala v sebe. Ale potom už po tom ďalšom mesiaci to bolo také, že OK, že niečo sa deje, že buď som chora, alebo som tehotná. Proste, že neni som úplne OK. A dala som vlastne Viktora aj skúpiť ďalší test a už ten bol pozitívny. A ja som v podstate bola v nejakom 8. týždni, alebo tak nejak, keď vlastne som zistila, že som tehotná. House. Čiže. Ale nejakšie house je to, že si poslala Viktora kúpiť test, lebo ja som si poslala Rohan na kúpiť test. Hej. A tiež som to pripisovala tomu, že som chorá. No, lebo ja som stále mu hovorila, že pobolieva ma to podbrúško a že býva mi tak, že som unavená a hovorím, vieš, a stále som mu tak vedela, že ja si myslím, že som tehotná, on, že nie, že to hovorí na nie. A už som sa nasrela vtedy a hovorím, že choď kúpiť ten test, lebo proste buď som tehotná, alebo som chorá a teraz to zistíme už, lebo a vlastne by ste mali akože neplánované, či akože také, že keď bude tak dobre a keď akože tak dohodli sme sa na vysadenie antikoncepcie. Uh-huh. Čiže vedeli, že sa to môže stať. Ale podľa mňa akože ja som si bola podľa mňa viac vedomá toho, že sa to môže stať ako on. Že jeho to tak viac prekvapilo podľa mňa. Aha.
A vy ste to mali ako? My sme to mali tak, že akože sme, bo my sme vlastne plánujeme presťahovať na Slovensko na budúci rok, nejako majum. Mm-hmm. A bolo to také, že teda chceli by sme ešte tu naporodiť a potom sa už s dieťaťom presťahovať vlastne tam. A vlastne teda od... Ja som nikdy mal, ja som nemala tabletky, ale už strašne dlho. Ja som tabletky už nemala asi 6 rokov. Takže to akože u nás bolo iba, že tak teda pome. Prestať, dáme pozor. A išli sme a teda na prvú šupu to dal. Ale ja som vlastne nečakala, že to, teda som tehotná. Ja som, lebo ja som bola vtedy strašne chorá, keď som bola doma. Ja, neviem, ja som poňala aj tú koronu, lebo ja som tu, my sme tu boli obyvá viazne chorí. Ja som tu drhla, som proste som myslela, že zomieram, že nemôžem dýchať. No a proste som bola strašne, som brala aj tabletky nejaké a tak. A potom mi meškali aj krámy a som si myslela, že meškajú, lebo som akože chorá, nie, lebo tak chorí ľudia nemajú asi, ale čisto ako sa fixovala. A potom ale už akože tak dlhšie, ešte stále som bola chorá a hovorím si, že tak a náhodou som tehotná, tak aby som nebrala nejaké tabletky, nie? Keďže som tehotná, ak som náhodou. No tak doniesol test, čo teda Rolanda som poslala choď, vyšiel. A tak prvý, a bol pozitívny, ale som tomu neverila, som tomu, že to je nejaké divné, lebo tam tie čiarky a sa jedna bola tmavšia, druhá blečia. No, presne toto Viktor hovoril, že ale to jedna je blečia, to určite no. Neznamená. A ja, že... No, ja som potom vám počítala, že počítala blečia, a on taký šikala, sú dve, Rolana presviečal. A ja taký šikala, nemôže byť blečia, však musia byť rovnaké, asi nie. Tak išiel sme na druhý. Donesol druhý, zase. A ja taký, že Rolana, ale že to povie, nie je normálne, že sú proste blečia, že proste môžeme mať rovnaké. Tak išiel kúpiť znova test. A išiel kúpiť, ale tak, čo ti ukazuje, že čistý, áno, alebo... taký nejaký so smajlikom, alebo so slovom. Nie, tam je normálne napísané po anglicky, že pregnant, alebo okay. Že not pregnant. A ešte ti nejako, ešte ti aj napíše potom, že v akom si týždni, ak už si. Akože verí, akože je nová táto technológia. A tak teda vyšlo tehotná. A potom sa objavilo, že 2-3 týždne. A ja že čo? Tak to je úplne taký šok, lebo to bolo také, lebo tu na proste som bola chora, úplne ja mám fotku. Ak sme to zistili, je to asi naša najhoršia selfiečka v živote, lebo proste úplne máš tie vlasy, no proste si predstav, že si chora doma. Hej. A s tým akože s oným testom, že hej, že som šťastný. Ale zomierala som aj tak. No proste, bola to komédia, fakt. A potom na nás padol ten strop. Ešte to bola ešte ako no. Ďalšia komédia no. K tomu všetkému. Že chorá, stropadňa, ešte aj tehotná. No. A sme tu, sme zdraví, živí, takže... Dobre. Ja si myslím, že to je záruka toho, že proste bude všetko fajn. Akože tehotenstvo, porod, dieťa, všetko. Lebo... Možno ja dúfam, lebo teda keby som k tomuto všetkému, čo sa mi dialo, ešte mala nejaké problémy a bolesti a neviem čo, tak akože konečná. Lebo my sme, ja keď som vlastne bola už tehotná, tak ja som bola, niečo sme si išli dať pozerať zuby, čiže tam som bola na rentgene, čo sa nesmie tiež. Uh-huh. Vieš, a ešte úplne si pamätám, že sa ma pýtala tá sestrička, ktorá išla robiť ten rentgen, že či nie som tehotná. Klasická otázka proste, na ktorú väčšinou odpovie, že nie. A ja hovorím, že, a bol tam Viktorov otec so mnou akurát, proste sedieť vedľa mňa stále, uh-huh. A ja jej hovorím, že tak neviem o tom, že by som bola. A to už bolo po tom prvom negatívnom teste, ale ja som si proste stále, vieš, cítiš proste, že nie. Cítila, hej. A úplne akože, a to boli tak, a v tom období presne aj náš pes prišiel o oko. A ja si doteraz hovorím, že proste to muselo byť nejaké vyrovnanie toho, že aby to bolo okej. Okay. Proste, hej, nejaký ten balans, že áno, nemôže presne, byť všetko zle. Že nejako sa to tam tak, a potom som sa tak aj, vlastne celé tehotenstvo som sa tak hovorila, že bude to v pohode, že proste, lebo viem, vieš, že aj minule som to s niekým riešila na podcaste, že myslím, že s momou, že ona sa ma pýtala, že či som nemala akože také tie strachy tehotenské, že či bude všetko v poriadku a tak, a ja som si vždy tak hľadala niečo, čoho som sa tak chytila, že bude to okej. Okay. Ja akože to napríklad vôbec neriešim, lebo si nerobím žiadne, nič si neštudujem, takže vlastne teoreticky žiadne strachy, neviem, aký ma môžu čakať, takže som v pohode. Keby som si asi pozrela, čo sa všetko môže stať, tak určite vtedy by som si povedala, že by sa bála až toto a toto, hento, ale keďže vlastne ja mám pocit, že čo, tak som tehotná, tam
začnem mať kontrakcie, vyjde to nejako a koniec, nie? Tak akože, tak to si to predstavujem. Hej, to som si inak tak uvedomila, že vlastne v práci, ktorej som pracovala donedávna na polovičný úväzok, tak tam som veľmi prichádzala do kontaktu s touto materskou tematikou. A úplne som si uvedomila, že nechcem s tým prichádzať do kontaktu, lebo ma to proste, nechcem vedieť veci, ktoré na 99% sa ti nikdy nestanú, nikdy ťa nejak, akože nebudeš s nimi mať nič spoločné, ale... Vieš, že to je taká tá doktorská choroba podľa mňa, že kamoškin otec je psychiater, ale teda akože psychiater má normálne zdravotnú tú vysokú školu. A proste on im vždy, ona mala soplík a on jej diagnostikoval tý kokos také choroby, lebo to už je podľa mňa z toho povolania taká nejaká... No. No a Roland si myslí, že čo, bude chlapec alebo dievča? No akože, akože my sme v tom, že chlapec. Okay. Akože žijeme v tom, že chlapec. A keď príde, že tak to bude, že aaa, dieťa. Sarka sa volala Vladko prvých pár mesiacov v brúšku. Hej. Mm-hmm. No my žiame tiež sme to, čo je akože prihláda. Viktor to proste tak povedal, že nemám, on to proste raz tak dal von, že chlapec. A odvtedy ja som proste žila v tom, že áno, je to chlapec. A potom viem, že sme strašne dlho riešili chlapčenské mená. A nevedeli sme sa zhodnúť. Absolútne na žiadnom. Žiadne sa nám nepáčilo. A potom sme raz išli do Rakúska. Ja sa úplne pamätám, že sme išli autom do Rakúska a on hovorí, že ale vieš, že to môže byť aj dievča. A ja vtedy úplne také precitnutie zrazu, že aha, že fakt, že to môže byť aj dievča. A tam už nebol problém s menom, lebo celý život som vedela, jak sa bude volať moja dcera. A počkaj, mala si ho odsúhlasené, hej, hneď, v pohode. No áno, v podstate áno. Nedalo sa nesúhlasiť. Nedalo sa nesúhlasiť, ale myslím, že sa mu páčilo. Takže hej. S tým to. Druhým nie, úplne s Lobosárka má vlastne dve mená, on je Sara Lily. A s tou Lily nebolo on stotožnený. Lebo ja som to mala vždy tak, že... Vieš, keď ste deti a hráte sa a tak my sme sa, keď sme sa s kamoškami hrali, tak ja som sa vždy volala Sára. Že to bolo pre mňa vždy, že najkrajšie ženské meno, ale ja som sa tak chcela volať. A vždy, keď som nejak akože, ja som písala také príbehy jeden čas a tak, a vždy moje dieťa sa vždy volalo Lily, lebo ja som bola Sára v tom príbehu. Aha. Čiže ja som si tak hovorila, že vždy som vedela, že moje dieťa sa bude volať Sára, lebo je to podľa mňa proste najkrajšie meno. Ale zároveň som mala vždy v sebe takéto, že ale moje dieťa je Lily. Vieš, že už tak nejak... A proste, keď som raz Viktorovi povedala, že okej, že tak sú dve možnosti, Sara alebo Lily. A on že, tiebe, že Lily to je meno pre psa. Boha, dobre. Čiže som vedela, že aj keby sme náhodou niekedy mali druhé dieťa, tak Lily sa proste volať nebude, lebo je to meno pre psa. čiže Sarka dostala druhé meno Lily, aby som si splnila svoju potrebu. Aha. A to ono aj napísané akože aj na... Áno. Tak vedeme, že to meno. Hej. Aha. Hej. A ju tak aj voláte, či to je tam akože len tak je? Nevoláme ju tak, ale napríklad keď som sa ju snažila naučiť svoje meno, teda jej meno, tak Sára sa hrozne ťažko deťom vyslovuje. Čiže ona sa najprv naučila Lily a teraz to tak smiešne hovorí, že babo, vava, Lily. Čiže... Zlata. Čiže ona sa tak volá, my ju tak nevolá. Aha. A takže to nemá taký význam, aký má dvojité meno, že to má akože nejaké po druhé to meno. Alebo... Hej, alebo takéže cirkevne, alebo niečo, alebo nie, to nejako, že tak... Oh. Nie, sú to proste moje potreby z detstva. Dobre, tak akože treba si plincný, akože. Je to tak. A vy máte už vybraté mená? Moja máme vybraté, ešte o nich nevie nikto. O nich nevie nikto, ale teda máme akože jedno chlapčenské, jedno dievčenské. Sme pripravení. No, my dve teda. A vy ste zasnúbení? Sme. Máte nejak akože naplánovanú už svadbu, alebo neriešite to vôbec, alebo je to také, že... Ako to je? Počkaj, mám tu nejaký chlop v hlave, na mialonici. Neriešime to, momentálne to neriešime vôbec. Akože jasnú, boli sme sa minulý rok v Kalifornii,
čo bolo akože mega super, lebo ja som sa tak vždy predstavovala, lebo proste Kalifornia je pre mňa taká vizuálne krásna krajina, mm-hmm. že úplne rozprávka. Takže sa na to strašne tešila a úplne, že ma tam teda prekvapil. Takže to bolo veľmi cute. No ale svadbu som akože plánovala, som musela mať naplánovanú na toto leto, čo teraz bolo, čo teraz vlastne je byť. Teraz je, skoro. Ale keď som si pozerala vlastne priestory a všetko a tak, tak vlastne som nič nenašla také, čo by mi sedelo celkovo mm-hmm. do mojich tých predstav. A väčšinou, keď som našla aj priestor, tak u nich si musela buknúť všetko, čo sa týka už akože aj jedla a všetkého. Čo ja tak akože nechcem proste, ja som chcela mať akože priestor a svoje to, svoje mm-hmm. to, svoje to. A čiže to bolo veľmi komplikované, plus či som aj nakoniec niečo našla, tak to bolo voľné, že leto o 3 roky. Čo akože, ako môžem 3 roky dopredu plánovať svoju svadbu, veď dovtedy možno bude mať chcieť inú svadbu 3000 krát, veď akože... Si predstav, že si plánuješ 3 roky svadbu a zrovna vtedy, keď ju máš mať pri korona, presne. To sa teda určite teda niekomu stávalo a veľmi akože súcitím, že chudáci. No jasné. No. Takže, no a to sme teda riešili, ešte stále sme to akože plánovali riešiť, sme to chceli, ale nakoniec, keď sme predstavili, že koľko sa bude stať a tak, tak sme sa jej rozhodli, že tie peniaze posunie momentálne do toho, čo sa chceme presahovať vlastne na to Slovensko, nákupu domu a prerabku. A potom uvidíme, akože, ak teda vyjde všetko, čo má, ako ba, ak vyjde všetko tak, ako má, tak ten dom, čo chceme vlastne, je, má akože obrovskú záhradu a plánujeme spraviť sadbu tam. Mm-hmm. Takže na záhrade, ak teda všetko bude OK. Hej. Kamoška teraz sa vydávala počas korony a teda z takej klasickej svadby mali takú záhradnú svadbu iba s rodinou a so svedkami a hovorila, že kebyže sa má ešte raz vydávať a už mimo korony, tak presne tak, no. Uh-huh. Akože ono to bolo mňa super, lebo určite mi niečo peňazí, postávaš fakt tých najbližších iba, takže akože na jednej strane tam sme čo najviac ľudí a tých kamošov, ktorých poznáš, že neviem čo, a na druhej strane zase akože, čo ja viem, akože také dve zály by som chcela, viem, tak už je úplne close, že taká tá rodina, taký tí úplne blízky kamoši a potom takí všetci, čo sa stretneme akože aj raz za rok. Hej, taký bašavel. Taká, hej, tak. Takže také dve by mohli byť. Hej. Potom možno, ak budeme kamošky lepšie, tak aj teba pozveme. Dobre. Ale nemusíš sa vyzliekať. Nevyzlečím sa. No, takže tak. Ja som si to inak tiež tak hovorila, že to by bol vlastne ideál, lebo my sme sa strašne toho nevedeli zhodnúť, že akú... My si vlastne zobratí? My sme zobratí, hej, my sme zobratí. Uh-huh. A my sme... Ja som... Keď som bola menšia, tak som asi chcela takú, že fakt, že veľkú svadbu, ale potom posledné roky som chcela, že malú svadbu, ale ja som chcela vyslovene svadbu, že my... najbližšia rodina, čiže rodičia... A čo je ako najbližšia rodina napríklad? Lebo tam no pre mňa... Že aj sesternica je? No ja mám jednu sesternicu, čiže pre mňa aha. je ona najbližšia rodina, uh-huh. ale asi kebyže mám 30 sesternic... Vlastne Viktorovi bratranci a sesternice nie sú najbližšia rodina, lebo ani sa s nimi nestretávame a ich strašne veľa a proste nie. Čiže... Ale ja som to vyriešila tak, že moja sesternica bola môj svedok. Čiže vlastne aha. bola svedok. Počkaj, svedok môže byť akože tvoja rodina? Mhm, hej, hej. Veľa ľudí si aha. bere súrodencov ako svedkov. Hej, to môže byť. Ja som myslela, že svedok musí byť, akože ja som si ešte nerobila žiadnu research, ale ja som si myslela, že to musí byť akože nejaký nezaujatý človek. Hej. Nie, nie, hej. nie, môže to byť. Mne to bola vlastne no. sesternica, Viktorovi to bol kamarát. A hej, no a vlastne my sme mali takú dilemu, vieš, že... Chvíľu sme rozmýšľali, že pôjdeme sa zobrať niekam do Čiech, lebo tam mali nejakých známych, ktorí majú nejakú farmu alebo nejaký mlín a že tam by sme boli iba tá najbližšia rodina, ale zase na druhú stranu to bolo také, že okej, všetci by sme museli cestovať a Boh vie, jak je to vlastne s tým, keď sa bereš v inom štáte a tak. A nakoniec sme mali taký divný mix, že Viktor tam mal svoju partiu kamarátov aj s frajerkami. Ja som v tej dobe nemala takýchto partiu kamarátov, že ja som mala proste ľudí ďalej odo mňa, lenže tých ďalej odo mňa bolo strašne veľa. Čiže ja som tam nemala v podstate koho pozvať, keď som nechcela proste veľkú svadbu. Uh-huh. Čiže bolo to taký mix proste, že ja som tam mala jednu kamošku takú, že bola celý čas so mnou.
jednu kamošku, čo bola dlhé roky moja najlepšia kamoška, lenže tá tam mala zase frajera, ktorý nie je Slovák. Čiže ona bola celý s ním a bolo to proste také nejaké divné. Hey, ono, tieto vzťahy, oni sú potom už tak náročné, podľa mňa, keď sme takíto dospelí. Hey. Lebo to ja som mala tiež plány, keď som bola ešte akože mladá, že s kamoškami, všetky moje kamošky budú moje družičky, potom tieto kamošky, toto. Ale tým, ako sa vás vyrástli, každý býva inde, každý má úplne iné životy a aké sme akože stále kamoši, tak úplne sa naše životy tak zmenili, že... No tá sláva by proste nebola taká, ako sme si kedy zapálovali, určite nie. Hej. A určite by boli všetky družičky, lebo už proste nie sme také kamošky. A tiež, ja som tiež rozmýšľala, že koho by som poznala presne, že máš tých takých blízkych, máš jednu, dve. A potom už sú tí takých tých veľa, čo je. No, veď to. No. Takže ja to tak, si to tak nesiem so sebou, že to bolo také nevyrovnané a... A proste ešte tým, že vlastne ja som bola tehotná, tak ja som ani som nepila, ani Viktor tam mal aj vodné fajky, čiže ani v tej miestnosti, kde sa fajčili tie vodné fajky, som ja nemohla byť. Čiže nebolo to úplne, že podľa mojich predstav, ale a zase... A prečo sa teda vydevala tehotná? Akože, lebo to bolo náhoda nechtiať akorát vtedy, Lebo my sme sa zasnúbili až potom, čo sme zistili, že sme tehotní. A ja stále tvrdím, že si myslím, že Viktor by ma nepožiadal tak skoro o ruku, lebo on je taký typ muža, ktorý potrebuje proste nejaký impuls na to. Vieš, že on nemá potrebu meniť veci a zlepšovať veci. On tak žije si v tom, jak to je a nerieši. Proste chlap. Hej. Takže, a bolo to také, že my keď sme to oznámili mojim rodičom, aj Viktorovým rodičom, tak z obidvoch kempov prišla ako prvá otázka, že no a že kedy bude svadba? A my, že čo? Tak, a teraz som tak rozmýšľala, vieš, že chcem sa brať tehotná, alebo, a potom zase, keď sa to dieťa narodí, tak tiež to nebude proste, že hneď tá svadba, lebo už asi by som chcela, aby bola trošku väčšia, aby to nejak vnímala už, keď tam má byť a tak. Tak nakoniec sme to akože zbuchali celkom narýchlo, za čo som na jednu stranu rada, lebo... No to mega rýchlo, keď vlastne si sa až vlastne zasnúbili potom, ako si bola tehotná. No. A už tehotná sa vlastne vydávala takto ako no vlastne. A hlavne ja som mala svadobné šaty vybavené a kúpené skôr, ako sme sa zasnúbili, lebo proste strašne dlho trvalo vyrobiť môj zasnúbny prsteň. Čiže my sme vedeli, že sa berieme, ale ja som najprv som hovorila, že proste nič nebudem riešiť, kým nebudeme oficiálne zasnúbení, lenže potom som pochopila, že ono tie veci trošku trvajú. A tým, že sme mali obmedzený čas na tú svadbu asi v rámci jedného mesiaca na dva rôzne termíny, lebo sme sa prispôsobovali jednak, aby som nebola už príliš tehotná, jednak, aby to bolo, myslím, že po operácii Viktorovho otca, alebo pred, proste prispôsobuješ sa, lebo však iní ľudia, ktorí majú byť na tej svadbe, majú tiež svoje životy a svoje veci, ktoré riešia. Nakoniec tam Viktorov otec ani nebol, lebo niečo sa mu proste stalo a bol skončil v nemocnici zrovna na tie dva dní, kedy sme sa brali. Akože chcela by som sa zopakovať niekedy, ale tak normálne už. Šaty mám. Takže... Šaty mám. Šaty som si kúpila a sú moje a nedám ich nikomu. Hej, a šaty ty si kúpala vlastne, to si bola, akože aké veľké bruchu si mala? Akože, či sú také voľné, či sú akože obtiahnuté? Mala som... Dole boli také veľké, a hore mali taký korzet, ktorý vlastne pôvodne neviem, jak bol, a oni mi ho prešili tak, že má takú stuhu vzadu, čiže vieš to prispôsobovať. Aha, aha. Ale nemala som vtedy ešte nejaké veľké brucho. Ja som vlastne, myslím, že som bola medzi 4. a 5. mesiacom sme sa brali a vtedy to bolo také, že keď som sa nenajedla, tak to brucho bolo také, že ani poriadne nebolo vidno. Keď som sa najedla, tak už to bolo brucho. Ale mne tak rapidne narastlo potom v nejakom 7. mesiaci. Vtedy, akože, vtedy som išla z takého, že že si tehotná, na také, že fakt si tehotná. Takže, aj no. To neviem, ako budeme zradi, alebo ja už teraz, akože som taká, že tehotná. A že keď bude teda originál potom, tak neviem. To by mali nejaký malý obor. Co sa dávam? Takže moja mama tiež čakala, že vraj mňa. Takže si myslela, že odpadne, že to mala také veľké brucho, že nemohla chodiť. Vieš, takže... aj koľko pribrala tvoja mama? Neviem vôbec. A ja nemám nejak, koľko ja priberám vôbec sa, akože som mimo váhy. A vždy to bola mimo váhy, lebo som posledné roky ma priberala, tak som sa na to radšej nejako nepozerala. Že však dobre mi je, tak nepotrebujem jej, koľko vážim.
Takže neviem. Ale no, pribrala som určite. Akože vidím to, že som pribrala. Nie akože čo týka brucha, ale vidím to akože na rukách, tak mi to také líčka mi začínajú sa také robiť. No, to si povedal, som malá, ja. To je... No, takže, ale tak pohodne akože. Hej. Ja si pamätám, že ja som pribrala najprv nejakých, ja neviem, 10 kilo, alebo tak postupne, vieš, to išlo. A hovorila som, že ty kokos, že moja mama pribrala v tehotenstve, že 18 kilo, že to si neviem predstaviť, proste, že tak veľa pribrať, že je už akože, no, nejakým som pribrala 20, takže moje šoky z toho, koľko pribrala moja mama. Mám taký dojem, že je to trošku geneticky dané, koľko žena priberie. Hej, no, 20 kilo. Ale to je brutálne veľa, keď tak zoberieš 20 kilo zrazu viacej, že krajšie až 20 kilo navyše. A keď si zoberieš, koľko si mala predtým, vieš, že ja keď som si to potom prepočítala, že ja bežne, taká moja priemerná váha je 55 kilo, tak tých 20 kilo, však to je skoro polovica z toho. Že to je strašné. No? Akože to je vlastne... No, keď tak to povieš, tak to uvedí, to by zvela. Takže... No. A vlastne ja keď som porodila a postavila som sa na váhu, tak som vážila presne toľko, koľko som mala pred tým porodom. To bol zlý pocit. Čiže akože nič neodišlo, hej? Nie. To bolo proste, to, čo som porodila, tak to sa mi vrátilo naspäť v tom, že sa mi naliali prsia mliekom a proste som sa zavodnila vtedy. A ja, že to čo je, že proste všetci mi hovorili, že to zhodíš, že to proste to na druhý deň 10 kilo dole a ja, že tak nie, dobre. To bol šok. A teraz vlastne už akože si v tom, ako si bola kedysi, akože sa vrátila sa do pôvodného stavu, hej? Hej. Uh-huh. Hej, mne to a chvíľku, mi to trvalo. Tak trvalo. V chvíľku to bolo také, že vlastne aj tým, že som, ja som sa vlastne, ja mám taký pocit, že po pôrode som sa ešte viac zavodnila ako predtým. Aha. Že ja som dokonca pred pôrodom nosila obručku a toto a potom asi 2 týždne pred pôrodom som to dala dole a po pôrode som to proste nevedela dať na prst. A v pôrode... Vidíš, ja som bude končne začne nosiť ja moju obručku, lebo ja ju nenosila, bude bola veľká. Ja som si akože naschvál dala spraviť trošku väčšiu, že mne sú teraz dosť voľné. Ale fakt, takže, a dokonca potom v pôrodnici som si, neviem, že ktorý z nich, ale jeden som si na silu narvala na prst a začal mi modrať ten prst. A ja, že preboha, že to teraz nedám dole, že ja nemôžem ani za nikým ísť, lebo im sa úplne trápno, že si to proste na silu na tie tučné prsty, rvem tie prsty. Bože, čo si urobila potom? No, akože namazala som to všetkým možným, trhala som to, bolel ma ten prst ešte 2 dní, ja to úplne pamätám, ale akože... Takže zo začiatku to bolo ťažké s tými kilami. Aha. A potom to išlo nejak tak nárazovo, že proste 5 kilo dole za nejakých prvý týždeň, potom zase nejaký... Ale bola si ako, že si aj cvičila, či to ako, že s tým ako okolo decka behaš? Vieš čo... Ja som si povedala, že 6. nedelie nebudem riešiť nič. Ani stravu, ani pohyb, nič. Proste, akože áno, snažila som sa zdravšie stravovať, ale ešte tie zvyšky tých zásob, tých sladkostí som ešte dodala. A potom 6. nedelí, tým, že som sa cítila, ja som sa po 2 týždňoch po porode cítila úplne akože fit, tak som začala tak nejak, že doma cvičiť, Viktor mi spravil nejaký full body workout. On je nejaký tréner? On je tréner vyštudovaný, hej. On je tréner, učiteľ telocviku. A na stravu som si dávala pozor. Že tým, že som sa v tom tehotenstve tak odviazala tým sladkým a predtým som na to nebola zvyknutá, tak som sa vrátila vlastne na ten môj stravovací režim pred a cukor som napríklad úplne vylúčila. A strašne veľa podľa mňa osobne pomohlo kojiť. Že tým spaluješ veľa kalórií a keď ich tou stravou neprímeš naspäť, tak chudneš proste. Lenže u mňa to išlo až tak, že som schudla do takej tenkej, mlandravej seba a vtedy som si povedala, že musím začať chodiť do posilky, aby som to proste spevnila, aby som nevzrela taká palička roztrasená, lebo to už mi prišlo, že je too much. Takže... Hej, no to nemá nejaké, keď sú akože babi strašne chudé, ale pritom sú také... Také nič, také
Jak to, ja tomu hovorím, že taký ten panák, ktorý sa tak... Hej. No, takže... Takže tak, no. A veľa ľudí mi inak písalo potom, že ako si tak rýchlo schudla a ňom čo, lebo teraz, keď si zapnú moje video z obdobia tehotenstva alebo po porote, tak ja vyzerám proste ako iný človek. Ale ja hovorím, že okej, okay, ale proste medzi tým sú, je rok rozdiel. Čiže proste treba akože, čo znamená rýchlo schudnúť, vieš. Pre niekoho je to mesiac, pre niekoho je to rok. Teda pozri, ako si vyzerala, alebo ja neviem, ako si vyzerala. No... Ježi, ja naštudujem ešte. Nemám nejakú inšpiráciu. Ja sa nespoznávam v tej dobe. Akože, fakt, ja som mala hlavu jak televízor. Úplne. Úplne. A vtedy mi to prišlo úplne normálne, vieš, to je to, že ty to tak akože, ty to tak nevnímaš, ale potom spätne, keď sa na to pozrieš a celkovo aj to telo. Pre mňa je úplne neuveriteľné, že moje telo dokázalo byť také a vynosiť to dieťa, že pre mňa to stále, napriek tomu, že to mám prežité a že to mám za sebou, tak mi to príde úplne neuveriteľné, čo to ženské telo proste dokáže. Hej, to akože určite to úplne až keď vlastne porodíš, tak potom si tak všetko takto príde do tej hlavy, lebo napríklad ja stále akože stále tomu nejako neverím, že nejaké dieťa vo mne rastie, že tak halúzne. Ale asi keď to už teda, možno keď to bude väčšie, už určite ťažšie, tak chcem keď si to bude kopať. A keď to bude kopať, tak to bude. Hej. Pondelok som si dala prvý kopanec. Hej. Takže cítila som. Ale ešte to je také, akože také, také ešte také mierne. Hej. Ale určite, keď to teda vypadne zo mňa, tak vtedy akože zistí, že to fakt bol nejaký človek vo mne, vieš. Vtedy tak akože tak kopne, že wow, že fakt. Hej. No, tak to je stále len také, že a že priberám nejako, že cute, vieš, že brúcho. A potom, keď to začne rásť a keď z toho začne byť taký človek, tak to, keď si potom tak dáš do tej perspektívy, že toto bolo vo mne 9 mesiacov a z takého úplne, že nič, sa stal takýto reálny toto. Človek, ktorý tu behá a hovorí mi mama, mama. Takže... House, no. Wow. A naoči potom, keď začne ti potom už protirečiť, aký to bude tínedžer a bude otravovať, tak to potom bude ešte. Hej, no. No. A prečo sa chcete vrátiť na Slovensko? Koľko ste v Londýne? Vrolám to nejakých 16 rokov alebo tak a ja asi 12 alebo tak nejak, no 12 asi. Už dlho sme tu a lebo tu také proste, lebo chceme už mať tú rodinu a svoj dom a tak sa usadiť. A, lebo tu na akože dom mať by sme museli byť úplne mimo Londýna, by sme si ho mohli dovoliť, čo by bolo akože vlastne zbytočné akože byť vlastne mimo Londýna, alebo by sme museli cestovať hore-dole stále. Plus vlastne kamošov tu síce máme, ale každý býva niekde inde. A je to tak ďaleko, ako keby sme na Slovensku, keby býva niekto z Bratislavy, niekto v Košiciach, dobre, že nie. Lebo vlastne každý býva také dve hoďky od nás. Čiže sa stretávame fakt raz za dva mesiace, alebo tak. Že nejdeš s niekým na kávu, lebo na kávu sa ti neoplatí ísť. Takže jedine, že na celý deň sa s niekým dohodneš na niečo. A proste takže tu vlastne žiješ taký samotársky, určite niekto nežije samotársky život, neviem, ako to robia. Alebo potom možno, keď máš akože kamošov na v tej árii, kde bývaš, alebo teda keď si mladý, keď cestuješ hore dole a spíš, že chceš hoci kde, nič je, všetko ti je jedno. No a teraz proste chceme proste mať svoje bývanie, chceme proste mať svojich kamošov, s ktorými sa stretneme, ktorí prídu na kávu, ktorí prídu na obed. Potom vlastne bude dieťa, tak sa babky postarajú, necháme pokoj. Akože už teraz mať pokoj. Ale mám to v pláne, aby som to mala, aby som to mala pekne rozložené. Takže tak, aby tam bola proste rodina, aby mama videla, ako dieťa vyrastá, ako proste všetko. Predsa len naši rodičia starnú tiež, ešte stále aj starku, tak aby starka s nami bola. A tak proste, chceme proste taký chill, chcem sliepky. A tak, chcem proste žiť taký na dedine. Chcem žiť na dedine. Hey. Čo by som v živote nepovedala, že chcem žiť na dedine. Že som prešiel do Londýna, že tu na super veľké mesto, život. Ale tak akože stačilo mi si to asi užiť a ísť teraz na tú dedinu. Už ma to proste omrzelo a už ma nebaví chodiť proste medzi ľudí. Mne ľudia strašne vadia, akože niečo by som nemala. Akože ja som pohodeň sama úplne. Že proste ja som rála, že to podcast nepočúvalo. Mne dobre knihy ticho. Ja som proste ticho tu na mačku a počkaj, hej, poď, pozdrav,
No, takže mám mačky, ja to túkame, nepotrebujeme nikoho, ničoho. Občas by sa teda akože kamošova tak sa stretnúť, ale že už chodiť medzi ľudí na party a tak chodiť do toho centra Londýna, či teraz momentálne je akože úplne skvelé, keď tam nikto není, lebo tam bolo je korona. Ale za normálnych okolností je proste strašne veľa ľudí všade. A mňa to proste už zabíja, proste mi to bere strašne energiu, tí ľudia. A takže chcem len tak proste báriť, pieť, sliepky, dieťa, tak. Taká pohoda. Tak, hej. To je také rýchle proste, že mám to tu, ani neviem, a proste zrazu rok, druhý rok, tretí rok, a neviem ani, že čo, ani sa tu nezmenilo, stále som tu na podnajme, každý, dobrože rok v nejakom inom byte nebývame, lebo proste vždycky nejaký problém. Sťahujeme sa non-stop a to už proste už chceme aj vydýchnuť. Hej. A vy ste sa vlastne, ja v tom článku, čo som čítala, tak tam si hovorila, že vlastne... Čo je článok? Ja som článok nerobila s niekým strašne dlho. Počkaj, hneď ti poviem. Je to staršie, počkaj, hneď to nájdem. Kde to mám? Nenájdem. Poznam článok, teda keď som naposledy písala, teda fakt nie, naposledy som písala jedine v našom dome, že ako vám zariadím. Nie, toto bol rozhovor. Je to rozhovor pre Start It Up z roku 2016. Mhm. V 2016, a to už som ťa vnímala, rozmýšľam, že, lebo ty si bola vlastne jedna z prvých slovenských blogeriek, ktoré ja som vnímala, ešte podľa mňa to muselo byť v čase, keď som bola v Nemecku, alebo keď som sa odtiaľ vracala. Že to bolo také obdobie. A pamätám si teba a pamätám si nejakú, bola nejaká Eva, nejaké, ty kokos, nejaké číslo. Two in the house. Áno, presne, tu si pamätám. A ešte si z tej doby pamätám, že Melissa Minca robila niečo blogoidné. Halos, nie? Ja som vedela ešte vlastne, však Eva už akože asi nič robí, ona už len fotí občas. Melissa, či iba viem, že ona má teraz akože svojou nejakú značku, že prešila nejaké staré veci, alebo tak niečo. Áno, to som zaregistrovala. Ona je tuším v Berlíne teraz. Hej. My sme sa tam tak vymenili. No, a si to bola kudla vlastne? Ja som tam bola 3 roky v podstate. S tým, že ja som tam išla, študovať som išla tam. Aha. A išla som tam s tým, že tam budem proste navždy. Akože tak som si to myslela. A nejako... Zle si si myslela. Nejak som zistila, že to nie je úplne moja šálka kávy. Takže som sa vrátila domov, no. A po nemecky si akože vedela predtým. Mm-hmm. Pardon, úplne akože... Hej. Hej, lebo ja som sa vlastne, akože ja sa učím nemčinu podľa mňa od základky, ale tak reálne sa mi začala nemčina páčiť, keď som bola Tokyo Hotel faninka, takže to bol taký môj, že vtedy som sa vyslovene, že zamilovala do toho jazyku a tým pádom už to pre mňa ani nebolo, že učím sa jazyk, ale bolo to, že proste z každej strany to na mňa išlo, bo ja som o nich mala blogy, ja som prekladala s nimi rozhovory a z toho sa proste strašne veľa naučíš, keď to fakt, že to počúvaš a prekladaš to do nemčiny, do angličtiny, z angličtiny, do nemčiny, proste. Takže... Halo, znak si, ja si prvý človek, čo počujem, že sa mu strašne páčila nemčina. Akože to nie je akože nič zlom, ale podľa mňa nemčina je hrozne. Je to tá ich nemčina. To je to, vieš, že ja som nikdy nechápala, keď môj otec hovoril, že Rakúšaci, alebo že nemčina, že to je také chrochtanie. Čože? Je tvrdé, hali pri také zresné. Vôbec to nie je. Lebo proste toto je tá nemčina, ktorú poznajú ľudia z Rakúska. A v Rakúsku ja som prišla... Čo teraz? 2020. V 2016. Čiže už potom, čo som sa vrátila z Nemecka, kde som počúvala tú krásnu nemeckú nemčinu, som prišla s Viktorom do Rakúska na jeho tréning, čo tam trénuje také malé rakúske deti, tuto v dedine proste za hranicami. A ja som im nerozumela. A vieš, aký je to pocit, keď proste ty cestuješ po svete, všade sa dohovoríš po anglicky, po nemecky, proste reálne fakt, že všade sa dohovoríš, lebo všade ti rozumejú. Zrazu prídeš do dediny pol hodinu od Bratislavy a ty proste pozeraš, že to čo je. Lebo oni majú proste taký ten divný dialekt. A oni napríklad okuliare sa po nemecky povedia, že brille. A oni to volajú, že brun. Že brille, hej? Áno, presne. A ja proste, že jaký brun? Že čo to je? Akože úplne, vieš, a proste to je také smiešne, keď tie malé deti.
a oni fakt majú taký ten hovacký, proste jak trnavčina. Keď hovoríš po trnavsky, tak tiež je to proste také, že také tvrdé. No, hej. To oni sú také tvrdé a také maličké detičky. Čiže pro Boha. Vieš, a pritom pre mňa je nemčina také jemné, také... Tak to akože, nemčina, že nemčina je jemné, ja neviem, akože to, aká nemčina, mňa si musíš nahrať nejaký video po nemecky, lebo... Akože fakt, nemčina jemná, to som ešte nepočula. Je, my sa akože páči francúzština, španielčina, takéto, takéto, taliančina. Taliančina asi nie, španielčina skôr. Hej. Ale nemčina, teda no neviem. Ale počula som to tvoje videjko, čo si robila také TikTokové, či aké to bolo. Áno, áno, áno. Akože nerozumela som jemu, ale znelo celkom fajn. To som akože také fajn vyzeralo mi. Hej, tam bolo presne to vlastne ukázané, že ako hovoríš takouto nemeckou jemnou nemčinou a ako hovoria naše učiteľky na Slovensku po nemecky. No to akože naše učiteľky po na Slovensku, to neviem ako teraz. Ale to kedysi teda aj po anglickým to moc nešlo zrovna. Hej. Lebo tam podľa mňa tieto učiteľky, ktorí kedysi, oni v živote podľa mňa nikde nežili. Oni sa proste naučili angličtinu na Slovensku a potom učili na Slovensku. Hej, my sme presne toto mali, však ja som chodila vlastne na bilingválne gymnázium, nemecko-slovenské. A tam už tiež to bolo proste také, že tí učitelia, strašne veľa z nich boli, ja neviem, proste fyzikár, a naučil sa po nemecky, aby mohol učiť nemčinu, aby mohol fyziku učiť po nemecky. Ale tá angličtina, to bolo ešte tisíckrát horšie. To boli proste učiteľky, ktoré... My už sme boli taká generácia, že veľa mojich spolužiakov bolo takých, že buď sme žili niekde v zahraničí a hovorili po anglicky, alebo proste sme sa učili angličtinu od malička. A hrozne často sa nám stalo, že tie učiteľky sa nevedeli vyrovnať s tým, že... OK, možno tú gramatiku proste neovládam, ale hovorím oveľa lepšie. A oni to bol fakt ako, že niekedy to boli vyslovene, že boje, lebo ona sa ti snažila dokázať, že nevieš po anglicky, lebo nepoznáš, že past tense a present tense a ja to teraz neviem, čo to je. Ale pritom, kebyže sa máš niekde dohovoriť, tak ako, no. Hej, jasné. Ja tiež akože mám sa čo volá, ale akože použiť to použijem niekedy, ale neviem, čo som vlastne použila. No. Ale to je proste nejako na teba nálepí. Hej. A ty si hovorila vlastne, predtým po anglicky? Ja som hovorila akože celkom, takže dobre, ale ja som vlastne pred maturitou bola na jazykovom kurze v Brightone na 2 mesiace. Mm-hmm. Akože. Pred maturitou, aby som sa akože naučila. A to som mala jednotku z maturity z angličtiny. A takže som akože vedela celkom, ale tak zároveň to bolo tiež také, že som vedela zo školy a akože to bol tiež nejaký kurz. No a potom šla do Anglicka a ja som bola akože som, že čo? Ja som hlavne si, keď som potom rozdala CVčka a potom mi volali vlastne z nejakých tých kompaní, za mi zavolali. Ja som si strašne bála na telefóny, lebo ja som zdvihala telefón a ja som nerozumela, že mi dovolil. A tak ja nerozumiem. A som brato mi dávala telefón, že zdvihni to ty, že povedz mi, čo chcú, že zoberi číslo, že tam potom prídem. Proste, ešte keď sa rozprávaš s človekom takto, tak keď vidíš tie ústa, dverí a tak to vnímaš, tak to akože tak ti postupuje do tej hlavy, ide a to nejako pochopíš. Ale keď cez ten telefón, ja som bola teda pak akože... A teda rôzne akcenty samozrejme, lebo že... Presne, to som chcela povedať. Každý má nejaký iný akcent, takže som akože absolútne nevedela, že čo mi to hovorí. No, presne to ma napadlo, že... Lebo u nás vlastne na školách sa učíš väčšinou britskú angličtinu. A ja som potom išla do Ameriky, tam som bola prvýkrát 3,5 mesiaca, chodila som tam do školy, proste žila som tam a naučila som sa tú americkú angličtinu. A potom, keď sme boli na nejakých takých tých, to neboli ani že výmenné pobyty v Anglicku, ale také tie, že ideš do tých families a si tam na nejakom dvojtýždennom kurze so školou. Hej. Ja si pamätám, že mne to trvalo, kým som sa dostala do toho, aby som znovu rozumela také tej reálnej britskej angličtine, lebo to je že extrémny rozdiel. A tiež oni, keď majú ešte tak ten slang. No, americká angličtina je oveľa jednoduchšia ako anglická. A potom írsko to už aj nehovorím, keď pozerám nejaký film náhodou, aj po írsky, tak nám aj znam titulky radšej, lebo nehovorím, čo ma počítam tí írčania, či aj ako sa povedal slanky, čo vôbec hovoria to, akože to nám aj sa pozerám, že čo? No. Že po írsky to vôbec to nehrozím.
Takže angličtina, no. A potom vieš, každý tu má iný akcent, nie len, že tieto, ale tak tu majú milión ľudí. Čiže španielsky, anglicky hovoriaci. Potom všetci francúzsky a všetky rôzne krajiny, každý má svoj. Takže ja som bola z toho vtedy úplne mimo. No a tak také pol roka som potom bola akože takže okej. Okay. A potom mi pomohlo, že som vlastne dostala sa do roboty, kde robili sami Angličania. A vtedy sa mi strašili, a tam vlastne chodili aj zákazníci, to bolo vlastne v obchode s obločením, takými akože dizajnerskými vecami. A tam chodili aj zákazníci, boli vlastne Angličania a tak. Čiže som sa to strašne mňa nalepilo. A vtedy mi to veľmi pomohlo. Všetci mi vtedy ma každý chválil, čakom dobrú angličtinu. A ešte ďakujem. A, takže vtedy to bolo... Fakt to, proste hocičo, keď si v tej krajine, keď si s tými ľuďmi, čo sa chceš ten jazyk naučiť, tak ti to proste pomôže. Hej. Že určite mám kamošov proste, čo sú Slováci a bývajú tu dlhšie ako ja, ale nevedia po anglicky tak dobre, lebo proste kamošia sa so Slovákmi alebo s Poliakmi hovoria po anglicky, ale aj akcentami rôznymi, proste nie to anglickou angličtinou. Čiže proste všetky musíš byť s tým človekom z tej krajiny, aby si naučil ten jazyk. Hej. Správne. Hej. Ja som to tiež vysvetľovala, alebo mňa sa často pýtajú ľudia, že ako som sa naučila jazyky a že nech im dám nejaký tip a tak, a ja verím, že proste môžem ti dať milión tipov, ale nič nepomôže viac ako to, keď ideš do tej krajiny a keď si hodený do tej vody a ja si pamätám proste, že keď som chodila do tej americkej školy, tam nebol nikto, kto by vedel proste po slovensky a ja som vtedy ani nemčinu som nemala ešte takú dobrú, čiže musela som proste hovoriť po anglicky a úplne si pamätám, ako som si od mojej učiteľky pýtala, že rubber a ona, že čo? Lebo proste mňa v škole učili, že guma na gumovaní je rubber. A ona proste v Amerike rubber je kondom. To nie je nič, nič iné to neznamená. Je to proste kondom. A ja si tam pýtam od učiteľky kondom, vieš, tak potom jej ukazujem, že čo potrebujem. Ona že... Ukazuje. A odtedy si proste pamätám, že je to eraser a naozaj už to inak nepoviem. Už nikdy som to nenazvala rubber, lebo to ti proste zostane v tej hlave. Hej. No. Takže, hej, no. Teraz, keď sa budem to slovičko používať, tak si ťať na slovo nemusíte. Takže, dobrá anglická vsúka. Tak. No. Takže, tak. A počkaj, ty vieš ešte ako inak, ako anglické a nemecký? Anglické a nemecký. Aha. A teda akože... česky, ale tak, že ja sa vlastne s mamou sa rozprávam po česky, lebo moja mama je Češka a celá jej strana rodiny je Česká. Čiže my sme doma boli tak, že vždycky som, od malička som switchovala vlastne dva jazyky. Preto si myslím, že možno sa mi aj ľahšie učili potom ďalšie cudzie jazyky, lebo už som bola zvyknutá proste na tú výmenu ako keby. Takže aj teraz, ako keď s mamou hovoríš, tak sa prepneš, hej? Hej. Akože je to taká zbastardina čeština. Prečo nehovoríš po slovensky? Prečo nehovoríš? Prečo sa prepínaš? Neviem, proste to je úplne... Fakt, že keď si zvykneš, že s týmto človekom sa rozprávam takto, tak sa neviem už rozprávať inak. A hrozne zvláštne je napríklad to, že s babkou mi je to úplne prirodzené po česky. S mamou mi je to úplne prirodzené po česky, ale už napríklad s babkinými súrodencami, keď sme proste v Česku, tak som taká, že neviem ako. Lebo prirodzené mi je hovoriť po slovensky, lebo sú to kvázi cudzí. Ale na druhú stranu sú to Češi, čiže mi je také divné, že s babkou hovorím po česky a potom na nich po slovensky, keď sú to Češi. Že vyslovene, že akoby keď je človek vychovaný v tom, že si asociuje reč s nejakým človekom, tak mu to je proste prirodzené. Ale... Ale nie je to také, že idem do Česka a rozprávam po česky, že to by som si pripadala aj k Debo. A hlavne fakt, že my máme takú zbastardenú češtinu už podľa mňa, tým, že moja mama žije už dlho na Slovensku, tak už, to, už by to bolo... Počkej, takže tvoja mama žije na Slovensku a baví sa obidve po česky spolu. Áno. OK. je to vlastne pofiderné, no. Je to také, akože to zvláštne, nie? No. A že keď sme niekde boli, vieš, tak, lebo napríklad moja babka, oni sa presťahovali na Slovensko, keď bola moja mama malá. Čiže moja babka tiež tu akože veľkú časť života prežila na Slovensku, ale ona nikdy sa nenaučila hovoriť po slovensky. Ona proste, ona tvrdí, že ona nemá talent na jazyky, že proste ona fakt iba po česky. Tým, že ona chodila aj do škôlky potom na Slovensko a už na základku chodila vlastne na Slovensko, tak vlastne ona so všetkými sa vždy rozprávala po slovensky, ale so mnou a so svojou mamou sa rozprávala po česky, alebo teda aj so svojím otcom. Sranda.
Zaujímavé. A ty sa vlastne s malou rozprávaš aj po anglicky alebo nejako inak? No a to bola presne moja dilema. Že ja som, už keď som bola tehotná, tak som si tak hovorila, že chcem sa s ňou, chcem proste ju od malička mať bi alebo multilingválnu. Lenže potom, keď sa narodila, tak som zistila, že okej, že nebude to až také jednoduché, lebo mne proste nie je prirodzené rozprávať na moje dieťa po anglicky alebo po nemecky. A po česky, hey, no, jasne. Po česky to bolo trochu také, že asi keby som sa vedome prepla, tak by som vedela s ňou tak hovoriť a bolo by mi to prirodzené, lebo moja mama tak na mňa hovorila. Aha. Ale aj som si potom dozvela, o tom študovala a dlho som nad tým proste rozmýšľala, že ako to nejako uchopiť, lebo si myslím, že je to strašná výhoda, keď od malička hovoríš viacerými jazykmi. Hey. Ale aj niekto hovoril, kto sa akože viac tak v tom, kto sa tým nejak tak zaoberal, že vlastne, že pokiaľ to nie je vyslovene, že tvoj materinský jazyk, tak nie je úplne vhodné na to dieťa hovoriť od malička tým jazykom, lebo nemáš taký ten feeling v tom jazyku, ktorý máš v tom materinskom. Že keď povieš, ja neviem, že ja na to používam vždy taký príklad, že keď povieš niekomu I love you po anglicky, tak pre mňa je oveľa jednoduchšie povedať I love you, ako to, že niekoho milujem. Lebo v tom mojom jazyku to má proste inú váhu. A takisto je iné povedať niekomu pre mňa, že chod do piče a povedať, že fuck you. Vieš, že lebo fuck you je to, sú to proste slova, ale reálne v tom našom viem, ako to má váhu to slovo. Hej, viem, čo myslíš, ale halt, že napríklad Rolandov brat, oni akože, ona jeho žena, sa presne, oni sú zo Slovenska obidvaja a žili akože dlhú dobu tu, ale presťahovali sa do Portugalska, hej. Mm-hmm. A teraz sa majú akože dve deti, a obidve deti, ale hovoria na ne po anglicky. Mm-hmm. Aj hovoria po anglicky deti, a po slovensky akože rozumejú, ale nehovoria po slovensky. Mm-hmm. Ale oni sú dvaja Slováci. Hej. Ale zase možno keď žiješ dlho v tej krajine a už si to tak osvojíš, tak, lebo moja sesternica napríklad sa narodila v Amerike a žila vlastne do 18-ky v Amerike. Jej mama je Slovenka, jej otec je Američan, ale akoby nedokázala sa tá moja teta, tá jej mama s ňou rozprávať čisto po slovensky, lebo ona hovorila, že proste, že jednak sa to nepačilo možno tomu jej manželovi, že nerozumel, keď sa bavili spolu a že celkovo proste to okolie bolo také, že nebol tam iný Slovák. Že poviem, aké sú dvaja, že každý od inokáďa, tak to musí byť také náročné, podľa mňa. Hej, no. Ale zase super pre to dieťa, pokiaľ to dokážu. Že zase ďalšia taká vzdialenejšia rodina, ktorú máme v Amerike, tak tie deti vôbec nehovoria po slovensky. Lebo ich mama proste sa tak zžila s tým, že sme v USA a hovoríme po anglicky, že proste hovoria po anglicky. A tam ja už napríklad vidím, že je to hrozne akože škoda podľa mňa, či keď sa tie deti rozprávajú so svojimi starými rodičmi, tak si proste nerozumejú, lebo tí starí rodičia nevedia po anglicky a tie deti nevedia po slovensky. A moja sesternica s mojou babkou síce teraz je to také, že polovičku si nerozumejú, lebo moja sesternica, odkedy je na Slovensku, tak hovorí iba po anglicky. Pritom, proste ona, keď bola v Amerike a chodila sem raz za rok, tak vždy sa tu prepla do tej slovenčiny. Vždy. Teraz, keď sem prišla žiť, a je tu už teraz nejaký tretí rok, alebo koľko, tak proste vyhľadáva si kamarátov, ktorí sa s ňou rozprávajú po anglicky a sú radi, že si zlepšujú angličtinu. Čo? A ja, že vieš, a potom, keď ja sa s ňou rozprávam, tak to je ako to, keby počul niekto z tých ľudí, ktorí majú problém s tým, že používam anglické slovička, tak ho normálne drbne. Lebo to, jak my dve sa rozprávame, to je proste tak to preskakuješ, proste hovoríš po anglicky celú vetu, hodíš tam jedno slovenské slovičko a zase opačne, že to je fakt. To je taký divný mix. No ja som taktiež, kedy si hovorila, keď som ešte vlastne iba robila v robote a nebola som s Rolandom, tak tiež som mala vlastne iba angličtinu a keď iba strala tú angličtinu, proste hovoril, no niekedy sa neviem ani tak raz vyjadrovať. Takže ja už sa neviem vyjadrovať ani po anglicky poriadne, ani po slovensky poriadne. Lebo vlastne som v anglicky hovoriacej krajine, ale s Rolandom po slovensky a vlastne tým pádom ani jedno poriadne nehovorím, lebo vždy to myslím. Takže som úplne akože, ja keď niekedy mala moja okina počúva, tak mám pocit, že som akože nejaký problém jazykový. Hey. Že akože, či nepotrebujem pomôcť. A akože nie, len proste neviem, mám, že ako sa mám vyjadriť.
Neviem, už ani som chcela povedať. Som sa nejako zamotala. Anyway. To je jedno. No, ale presne toto, čo si ty hovorila teraz, že ja som to mala presne takto, keď sme žili vlastne v Nemecku. Došla tam za mnou moja najlepšia kamarátka a my sme vlastne obidve vedeli po anglicky, po nemecky, aj po slovensky. A mali sme spolubývajúceho z Talianska, s ktorým sme sa bavili po anglicky, v škole sme hovorili po nemecky a spolu sme hovorili potom proste mixom všetkých týchto troch rečí a nikdy nám to neprišlo divné, až kým neprišiel jej brat zo Slovenska a nepočul nás rozprávať a on proste, že to jak sa rozprávate? A až vtedy ti to tak dopne, že okej, že v poslednej vete som použila 5 slovenských slovičok, 2 anglické a 1 nemecké, vieš, ale neuvedomíš si to, keď sa bavíš proste s niekým, s kým sa tak bavíš, s kým je vám to prirodzené. Hej, no. No a ty si z Martina a Roland je z Martina? Mhm. A dali ste si dokopy? Hej, my sme z Martina. Tu ja sme sa až von vyjali dokopy, ale akože Roland, keby tu bol Roland, taký povie, že si mňa pamätá ešte, keď som ťahala kačera po ulici, hej. Lebo obloha sa kamož akože spolužiak môjho brata. On je starší, o koľko tebe? Hej, o 6. Oni sú 84 ročník. A takže oni vlastne sa presťahovali obidvaja viac menej podobnom čase do Londýna. A oni tu už akože žili a potom ja som prišla a akože som bývala chvíľku u brata, keď som sa nasťahovala. No a tak akože on tam občas chodil ako jeho kamarádne. Ale akože som nemala záujem. Nedostupná. No ale potom nejako zapracovala na tom silnejšie a nejako som podľahla. Takže tu nás dostali dokopy až. Ale ako on si mňa pamätá zo Slovenska, ja ale nie jeho, lebo však on odišiel, keď mal 18 či koľko. Typálom, ja som mala 12, no ja som mala iné problémy ako nejaký 18 chalán, ja som mala 12. Takže ja vôbec si pamätám. Ale hej, čiže super je, že sa naši rodičia tiež poznajú, že keď chodíme domov, tak ideme spolu domov, že není taký problém. Ja si neviem predstaviť, že by som proste mala o nejaká inokrát, ale proste fajera, že musíme ísť tam, potom musíme ísť tam za tú rodinou. Normálne si neviem predstaviť, že by to bolo komplikované. To je proste úplne jednoduché, že prídeme do jedného mesta, tam sme. Hej. Super. To si inak aj ja tak hovorím, že ja som si to vlastne neuvedomovala úplne, kým som nemala dieťa. Že vlastne, keby som žila v zahraničí, tak nemám tú možnosť dať ju postražiť starým rodičom jedným druhým a nesledovali by oni celý to proste ako rastie a tak ďalej. A zároveň už aj to, že my sme proste obidvaja s Viktorom z Bratislavy a jeho rodičia síce bývajú teraz mimo Bratislavy, ale je to, že 3/4 hodinka od Bratislavy, čiže stále je to vlastne to, že máš po ruke jedných aj druhých. A fakt, že ja som si to nikdy tak neuvedomovala a potom si tak hovorím, že ty kokos, že niekto, kto je, dajme tomu, z východu, ale žije v Bratislave, má tu deti, tak proste on, keď chce ísť navštíviť, že starých rodičov, tak neviem, proste zbali, že ideš na výlet na 2 týždne niekam na východ, aby to dieťa bolo so starými rodičmi, vieš, že úplne, tak som sa, nevedela som sa úplne nejako predtým uvedomiť, že strašne veľa ľudí takto vlastne funguje. No, halúd nejak. No. To uver. A nie asi to, akože a to ešte sú v tej istej krajine, to sú ešte na Slovensku. No. Keď bolo každý iné krajiny, vieš, predstavu, že niečo, ja viem, nejaký Poliak a Češka žijú v Londýne. No, však presne tá moja kamoška, čo prišla za mnou do Berlína, tak oni to tak majú teraz, že oni akože nemajú ešte dieťa, ani nie sú niek zobratí alebo niečo, ale má dlhodobý vzťah. On je Portugalec, ona je Slovenka, žijú spolu v Berlíne. No, a sú takí, že rozmýšľajú, že možno časom by išli do Viedne, ale príde korona a Viedeň máš rovnako komplikovane ďaleko, keby si bola v tom Berlíne. No. Vieš, že je to také. No. Už to korona, to už nech už je koniec tomu. Vy už na Slovensku si žijete po vodičkách, tak budete po reštičkách, kavička, tu na Starbucks, životík. Na u nás ešte, bohužiaľ, žijeme ťažkým životom. Vieš čo, ale mne to normálne vyhovovalo. Akože je to hrozné to priznať, ale mne tieto 3 mesiace, ak sme boli všetci spolu doma, všetci akože my, traja, pes a... Ako sa to veľa veľmi počujem, že sa ľudia
že na jednej strane všetkým to vyhovovalo, lebo boli spolu, že vlastne, hey. Že nikto nechodil do roboty, že ste boli doma a že no. si užili ten čas vlastne s rodinou. Lebo my sme boli tak zvyknutí, vieš, že my keď sme sa s Viktorom dali dokopy, tak my sme boli 24-7 spolu. My sme si dali dokopy na trojtyžňovej služobke v Nemecku, čiže my sme boli fakt, že celý čas spolu. A keď sme sa vrátili na Slovensko, tak tiež sme chceli byť celý čas spolu, lebo ešte sme boli in love a proste A čiže mne je to akože veľmi, veľmi vyhovovalo v tom, že sme sa vrátili do toho módu, ktorý sme mali predtým, keď sme pracovali z domu a žili sme už vtedy spolu a vyhovuje mi to proste, keď sme spolu. Ja mám dojem, že keď nemáme také tie možnosti, akože jasné, je to fajn ísť von alebo ísť proste s vlastnými kamarátmi niekam, ale niekedy mám pocit, že to akoby dodáva takých, proste, že tie vonkajšie vplyvy nie vždy prospejú tomu vzťahu. Hej. A že je tak fajn sa chvíľu tak uzavrieť a tak. A potom už, keď sme sa začali stretávať so starými rodičmi, lebo však najprv sme sa ani s mojimi rodičmi, ani s Viktorovými rodičmi nestretávali, tak to už bolo chvíľu také, že okej, že to malé dieťa, keď je zavreté proste v byte a je pritom zvyknuté väčšinou chodiť do tej záhrady a byť s niekým iným, tak akože bolo to chvíľu už také, že na hrane. Ale potom už, keď sme sa začali stretávať, tak úplne super. Že máš aj pre seba a tým, že ja pracujem väčšinou z domu, tak akože v podstate mi to tak nejak nevadilo mi to. Hej, že ste mi to proste vyhovovalo. A vlastne sme aj ušetrili peniaze, lebo my najviac míňame na jedlo a na Starbucksy. A tým, že sme nechodili nikam jesť a chvíľu som sa bala si aj donášku objednávať, lebo však ty kokos nevieš. Hej. Takže celkom, no. A teraz sa otvorilo a už sme boli asi 5-krát Starbucksy. A čo si dávaš Starbucks, keď si taká addictive k tomu Starbucksu? Čaj latte s mandlovým mliekom bez vody. Čo? Okej. Ešte mám jedno. A skúsila som teraz chladené čaj latte. Aha. S mliekom. A to bez je vody? Fakt, neskutočne dobré. S vodou. Toto s vodou. Toto môže byť. Aha. Fakt je mega dobré. Akože dlho, odkedy chodím do Starbucksu, som sa bránila studenému čaj latte, lebo mi to prišlo, že fuj, že to musí byť úplný grc. A je to, že mega dobré. Alebo si dávam, že iced caramel macchiato s mandlovým mliekom bez kofeínu. To je môj order. Počúvaj, ty keď si povieš, že to zapamätajú tam v tom Starbucksu, že si čo si tam dala? Čo to dala? Už tam rýchlo píšu tie svoje značky. Chudáci. Ja tam prídem, poviem caramel frappuccino. OK. S tým som začínala. To boli moje Starbucksové začiatky v Nemecku. No, to akože frappuccino som zdala fest, to som nemala dlho už. No tu na Starbucks ešte stále nemáme, takže... Ale ja som ani nebola nejako na kávy, tak to, že by som si kupovala ja kávy, to asi aj... Ja som vlastne nemala nikedy, lebo ja nikdy nechodím, že ja som čiže z domu robím. A takže a tu nám prídeme, aký Starbucks nikde nemáme, čiže by som musela prídiť niekde bližšie k centru, kvôli káve zase. No a to ma ešte zaujíma, že vlastne, že ako máš v pláne riešiť prácu, keď sa presťahujete na Slovensko, lebo v podstate aj z toho, čo o tebe viem, aj z toho, čo som čítala v tom článku, aj keď je z 2016 a tak, tak v podstate ty sa živíš blogingom, ty gogas. Ježišparia. Som si tu dala statív a ešte toho kopnem, no super, fakt. Ty sa živíš blogeridou? Iba? No, akože Instagramom, ja to nebudem nazvala ako blogom. Môj blog, bohužiaľ, nebol avitovaný troška dlhšie už asi. Hey, ja to všetko vždy tak spájam do toho jedného slova. Buď tomu hovorím, že blogerstvo, alebo influencing, alebo... Akože by som to nazvala, ja neviem, Instagram, content creator. Instagram, no, hej. Lebo akože influencer zase akože ani nie, blogujem, čiže si nie. A čo akože ja robím, ja viac nevytváram teda fotky pre nejaké značky, a buď ich postujem aj ja, alebo ich postujú len oni, že niekedy ja nepostujem ani ja. A čiže content creator asi. A no tak to akože ja dúfam, že teda toto. Akože samozrejme budem si musieť zmeniť akože nejaké agentúry a tak, lebo čo tam agentúry, tak oni robia iba, že s tebou akcie based, teda voľne. Čiže to nebude môcť. Ešte stále rozmýšľam, že uvidím, ako to bude ten
presun, že rozmýšľam, že by som bola ešte akože stále tu, ale byla už tam. Lebo Roland ešte stále tu, lebo Roland tu má firmu a ešte stále mu tu bude fungovať firma a bude sem chodiť. Čiže akože ja by som tiež mohla, že sem s ní občas ísť a akože aj pofotiť niečo, predsa len sa bude asi možno ľahšie chodiť v Londýne ako, neviem, Bratislave. Hej. Čiže som sa mohla stále tváriť, že som akože v Londýne. A že teda som tu a odtiaľ to mať akože spolupráce. A keby ale, keby to šlo na Slovensku, keby teda som sa ľahko aklimatizovala a bola by som sa do tých agentúr, čo som nejako dostala nejaké kontakty a tak, tak akože rada by som ostala iba čisto Slovenska a ostala iba na Slovensku robiť, keby sa to teda dalo z toho vyžiť, akože viem už, že ktorí z toho žijú, takže asi sa z toho dá. Neviem, ešte som sa akože na tým nejako nezamýšľala. Zároveň dieťa, že neviem, ako to bude, keď zrazu príde to dieťa, že čo ja budem robiť vlastne, že čo, vieš, že teraz si tak príde, že je tam, pôjdem sa poďte do Londýna a tak, ale vlastne budem mať nejakého malého oveho. Čiže neviem, ako to bude, neviem vôbec. Ale rada by som musela aj na Slovensku robiť, aby si dalo. Uvidíme, uvidíme, fakt, netuším. Akože už sa aj tak, akože pomaly sa aktivatizujem na to, neviem, či si všimla, že na Instagrame hovorím po slovensku. Áno, áno, áno. Čiže sa pomaly presúvam do Slovenska, ale stále to mám akože samozrejme po anglicky, lebo však väčšina krajín z mojich sledovateľov sú v anglicky hovoriacich krajín. Čiže to tam stále akože vždy napíšem, čo hovorím po anglicky, aby tam bol, aby proste zbytočne neodchádzali odo mňa, aby som ich nenudila, tak sa snažím akože dvojazyčne to mať. Hej. Ale dostávam sa do toho, no, že po slovensky. Aj sa mi ľahšie hovoria to storky po slovensky, lebo tak... Lebo ja rýchlo strašne rozprávam, to môže byť tak, že vlastne budú ľudia rozumieť, lebo budú určite mať komenty, že ako rýchlo rozprávam. To som mala všetky na mojich videách, keď som kedy strebila YouTube. Čiže proste story, rýchlo rozprávam. A takže mi... A tie storky sa mi ľahšie hovoria tým pádom, keď ich budú tak... Poviem, vybachním ich zo seba a proste sú von. Lebo predsa len akože angličtine nepoviem úplne tak, takú somarinu. Lebo v angličtine poviem, akože tak normálne to poviem. Nepoviem to proste tak, no neviem, vieš, čo myslím. Hej, hej, my sme to s Natáliou Muchovou sme sa o tomto bavili, že človek má trošku iné personalities v tých jazykoch, ktoré ovláda. Hej. A ono proste, mňa to napríklad v Nemecku dosť často frustrovalo, že keď som chcela povedať niečo vtipné po slovensky, tak ja som to proste nevedela v nemčine povedať, aby to vyznelo tak, ako by to vyznelo v tej slovenčine. A to čo ma sralo, ma to strašne. Lebo úplne som mala pocit, že akože ty môžeš ten jazyk ovládať akokoľvek dobre chceš, tak proste nebudeš mať to, čo máš v tom materinskom jazyku. Hej, lebo to proste inak. A to vtipy sú iné. Áno, aj hej. A proste vyznie to úplne inak a vlastne... Hej, no a s tým vlastne súvisí aj to, čo som ja veľakrát v mojich podcastoch už spomínala aj v článkoch, že ja som, jeden z dôvodov, prečo som odišla z Nemecka, bolo to, že som mala pocit, že strácam seba ako svoju personality, ktorú mám doma a ktorú na seba mám rada a ktorú som proste tam nemala a nepačilo sa mi to. Takže hej, no. Čiže no, tak to... je tam tak podobne, no. Hej. Akože je presne, čo týka toho, čo proste čo sa povedať, teraz sa povedala, som to chcela reagovať a som zabudla vidieť to. Ale že hej, ale, pravdu, no. No, ale to je pravdu. Ale to je presne s tými storkami, čo si hovorila, že vlastne... A ty si to riešila od začiatku, že v akom jazyku budeš riešiť celý tvoj content, lebo ja keď som začala vlastne blogovať, tak ja som ešte teraz, keď nehovorím o tých Tokyo blogoch a takých veciach, lebo to bolo proste po slovensky, pre slovenské publikum, ale keď som začala blogovať o kvázi o sebe, alebo o tom, ako som cestovala a robila som vtedy proste ešte fashion a tieto veci, tak ja som mala hrozný dilemu v tom, že ja som vedela, že to nechcem robiť po slovensky, lebo v tej dobe to v slovenčine proste nemalo význam. Tu nebolo to. Proste tu nebol market na to. Čiže ja som to začala robiť po anglicky a časom som to začala robiť dvojjazyčne presne, že každý môj článok na blog som prekladala z angličtiny, vždy som to písala po anglicky a potom som to prekladala do slovenčiny. To akože dobre, čo som mala s tým. Hej, hej, a preto som s tým potom časom aj prestala, už keď som žila naspäť na Slovensku, že mi to prišlo zbytočné už. Napriek, lenže presne to, čo ty si povedala, že odišlo by ti, že ty si chceš vlastne udržať aj tých English speaking audience, čiže preto to prekladáš. A mne sa presne toto stalo, že vlastne ja celú tú moju English speaking audience mi zostalo z nej strašne maličko ľudí.
A jednak tým, že ja som vlastne ten blog zrušila a založila som po 2 rokoch nový. A jednak preto, že aj ten Instagram som začala proste robiť po slovensky časom. Uh-huh. No ja som to mala tak, že vlastne ja začínala vlastne Instagramom, keď som bola tu. Uh-huh. A vtedy to aj na Slovensku tak nefčalo. Neexistoval tak, slovenský Instagram. No. V podstate. Tak ja som automaticky akože po anglicky to mala, vôbec neriešila ani, že po slovensky. A potom keď sa to rozbiehalo trochu na Slovensku, tak som tak uvažovala, ale hovorím si, že akože po anglicky to bude lepšie skrz toho, že mám väčší záber ľudí, áno, že áno. Predsa len to bude asi jednoduchšie niekoho získať po anglicky ako po slovensky. No a teraz akože ale už je ten trh tak presítený podľa mňa, že stačí ti tá menšina a byť tam asi a tam z toho žiť, ako ísť akože globálne, lebo to už je to strašne ťažko pracovať na tom ísť globálne, to už musí byť neviem kto a neviem aký mať čo robiť, neviem, alebo byť lucky, alebo byť v reality show, alebo čo, a aby si šiel globálne, lebo ten trh je už tak plný toho, že to je ťažké. Čiže tak presúvam povedať na ten menší trh a uvidíme, no neviem. Tak niekedy je lepšie byť the big fish in the little pond, ako vieš. Som dlho nepočula. Hej, no, akože no, uvidíme. A tak ako celkovo, ja sa budem teraz s tým, že vlastne som tehotná a budem mať dieťa, tak môj Instagram všetko sa bude strašne meniť určite, takže uvidím, že čo to urobí s tými ľuďmi aj akože, či, lebo odchádzajú, uvidíme, či aj nejaký prídu a čo sa bude diať, neviem, som zvedavá, že ako, ktorým som rovnou pôjde. Uvažovala som nás blogom zase, že začať písať, lebo ja som vlastne neprestala písať, lebo nikdy nebavilo písanie. Takže pre mňa blog, ja som vždy začala aj kvôli tomu, že akože fotky som tam dávala. Ale potom vlastne samozrejme, keď to malo články, tak to viac akože ľudí chodilo a tak. No lenže mňa proste nebaví písať a už hlavne proste to vyjadrovanie sa není v tej angličtine ako to, čo chcem v slovenčine vlastne povedať. Že akože v angličtine poviem sa aj ten zážitok, že sa mi stalo, kde som bola, blablabla. Ale nie sú tam tie... to. Presne. To tam proste není, no. A tak by som tam akože, rozmýšľala som, že by som začala písať články, ale proste museli byť slovenčine už určite, aby som proste, ak by som chcela písať o tehotenstve, alebo potom o decku, alebo o tom, tak to nemôžem písať proste po anglicky, lebo to proste sú moje city a to proste, nejde tým jazykom až tak. Takže uvidím, že ako čo. Vlastne, či na to budem mať čas, lebo teraz do teraz som to nepísala a zrazu si hovorím, že píšem vlogy. Ale tak vidíš, že ja som sa rozbehla po pôrode. Akože no, reálne. No, aktívna matka. Lebo som zrazu mala čas, vieš, že ja som vlastne tým, že som odišla na matersku, som sa zbavila môjho full-time jobu a zrazu som mala proste priestor tvoriť. A ja som to vždy hovorila, že pre mňa jedna z najväčších prekážok bolo to, že som mala ten full-time job, ktorý bol psychicky proste mega náročný a tým, že bol za počítačom, tak už som nemala potom chuť ďalej sedieť za počítačom a niečo robiť. Čiže mne to strašne mi to, akože vtedy, jak som odišla na matersku z toho Amazonu, tak mne normálne sa mi tak odlahlo. A zrazu som mala chuť proste točiť videá, písať články, akože strašne mi to tak nejak... A ešte tým, že to boli také intenzívne veci, ktoré som prežívala, celkovo to tehotenstvo aj potom, tak bolo o čom písať, lebo proste ja píšem... Že ja nepíšem také tie články, alebo netočím videá toho typu, že si poviem, že idem písať na túto tému a teraz si sadnem a researchujem si. Nie, proste. Hej, to ani ja tak to viem. Keď to potrebujem dať von, tak vtedy to dám. A preto tam preklepí a takéto veci, lebo niekedy je to až tak pocitové, že si to nechcem znovu po sebe čítať, lebo nechcem si to opravovať, aby to bolo lepšie napísané. Proste chcem, aby tam bola úplne prvotná emócia. Čiže, hej, no. Čiže, uvidíš. Uvidíme. Možno to bude blogerka slovenská. Myslíš, že budeš taká mama, že budete sa zladiť outfitmi a... No určite, akože sa držíš, ako mi ladiť outfity, to ani neodpustanení. Čiže ja a ladenie outfitov, to akože máme obľúbená činnosť, to z Rolanda, všetky z Rolandy vyjdeme, Rolanda nastavujem, tak ja sa ku mne hodil. Čiže dieťa ide do toho, či chce, či nechce.
No počkaj, keď si, ja som čítala v tom článku z 2016, že si hovorila, že vlastne nie si taký ten full-time blogger, ktorý sa nafotí a má tým ľudí, ktorí spravia za neho všetko ostatné. A ty si tam hovorila niečo také, že buď si musíš niekoho nájsť, niekoho fotografa, ktorý bude za teba robiť tie fotky, alebo si musíš Rolanda vycvičiť, aby to robil. A mňa hrozne zaujíma, aký bol ten proces k tomu výcviku, lebo... Lebo mnohé z nás sa o to snažili a mnohé z nás failovali. No akože už som Roland vyšiel z cviku, mám pocit inak. Lebo už som, lebo ja som vlastne s ním fotila, potom som fotila s takým kamošom a Roland potom asi dlho mal pocit, že nefotil, že akože z toho vyšiel z toho cviku a potom vždy som volala, tak už akože zase toho musela dirigovať. Mm-hmm. A väčšinou, keď ho dirigujem, to skončí pri hádke. Áno, áno, presne, poznáme. Čiže vlastne skoro naše každé fotenie končí pri hádke. Niekedy aj v slzách, lebo už som teda nešiel znať, aby tak ma nefoť, končím, odchádzam a už reviem, že už končím s Instagramom. A potom Roman sa ma pýta, už si skončila s tým Instagramom? Lebo on strašne rád podpichuje, veľmi strašne rád. Takže nie, ešte som neskončila. Alebo vždy mu hovorím, že ma nafotí. A pozerám fotky, nie, a hovorím, že to nie je dobré, že to si zase zle, to si mi odezal nohy, hlavu, toto je reaktivo, neviem čo. A on taký, že bude to nejaký problém. A on taký, že tak mám sa vymazať tie fotky. A taký, že tak nechaj, že náhodou, že ešte tak nechaj, ja uvidím, nie? On taký, tak sa ti teda tak nepáči, tak vymažem. A potom príde, ja, tak ja vymažem tie fotky, keď si nepáčia. A potom príde domov a náhodou sa nie fotku, z tých, čo sa mi nepáčila, náhodou na nej, teda tu idem použiť. Takže preto len si vybrala fotku tú otrasnú. Ježiš. No, naše fotenia, keby si videla, okay. Fakt, ja by som chcela niekedy niekoho, aby nás natočil, lebo akože naše... Keď budete na Slovensku, tak my vás s Kubom, môjim Kubom vás poďme natočiť, dobre? No, prosím, spravme tento deal. Ďakujem. Hej, to bude fakt super, lebo to vždy každý chcel vidieť, len že nás vlastne nemajú natočiť na to, ako to skutočnosť je. Vieš, celý ten, že pozriem si fotku, vynadám mu... A tak to celý no, proces. Tak spravíme taký projekt, že proste budeme točiť, ako vlastne vzniká tvoj content. Ježiš. Hej, dobre, tak to bude super, dobre, to určite bude jedine, lebo to bude hádka, slzy, všetko, takže no. To je taká telenovela, čo majú ľudia rádi, kde sa ľudia hádajú a tak, hej. To všetci žerú, takže... To veľmi zaujímavé, lebo väčšinou, keď sa s niekým takto o tom bavím, tak je to tak. Že proste, akože však ja, mňa tiež Viktor fotil, keď som sa opäť rozhodla, akože ísť do blogovania, tak to bolo aj na popud jeho, že však ja ťa budem fotiť, lebo jeho otec mal akože techniku dobrú, ale bol taký hobby fotograf, čiže mali sme techniku, ja som mala ešte nejakú svoju starú techniku, tak, no, lenže moja predstava nezodpovedá jeho experimentom. Jeho experimenty nezodpovedajú tomu, čo by som chcela publikovať, akože... Takže, hej, no. Tiež to bolo vždy také... A fakt, akože podľa mňa vtedy sme sa začali tak viac hádať vo vzťahu, keď sme začali spolu fotiť, lebo zrazu zistil, že dokáže byť fakt, že diktátor. No, to u nás úplne, akože ja som potom vlastne prestala akože toľko fotiť, lebo ja som kedy mala, že každý deň zdávala novú fotku, chodili stále fotiť nejaké outfity a tak, a my si proste stále hádali, fakt, my si stále hádali. To proste už nebolo zdravé. Som si proste povedala, že to že nemá to proste nervy, ani teda nepotrebujem na šťah, aby zlyhal kvôli nejakým fotkám na Instagram. A tak som vlastne to akože obmedzila, teraz chodíme tak raz za týždeň. Občas teda častejšie. Ale akože snažím sa ho z toho vynechávať, alebo akože niekedy sa snažím aj dať si statív a tak, keď je tá možnosť. Hej, hej. Lebo... Keď sa fotíte spolu, tak vás fotí statív. Hej, statiu. A to s tým je okej? Pri nám to ide ľahšie, spolu nám to proste ide oveľa ľahšie, lebo proste je sranda, lebo proste obidva ja sa na to bavíme a je to také akože fun. Mm-hmm. A vtedy aj Roland pozrie fotku a není spokojný, že nevyzerá dobre, tak akože ide ešte raz. A keď ma odfotí a nie som spokojná, tak má pocit, že to strašne veľa fotíme a že už stále som nespokojná. Lebo muži sú takí, že oni nechápu to, že ty keď povieš, že tá fotka nie je pekná, tak to neznamená automaticky, že by si mu hovorila, že si kokot neschopný. Proste oni to presne takto pochopia a pritom vôbec to tak nie je myslené. Proste tá fotka nie je dobrá. Môže to byť tým, jak ja sa tvárim, môže to byť tým, že ty si to krepo odfotil, ale nesnažím sa ti povedať, že si idiot. Hej, presne. Presne. Presne z toho toto vzniká.
No. Takže to majú asi tak väčšina. Fakt mal kto, ktorý neviem, či poznám niekoho, kto sa vôbec nehada. Napríklad stále mám blog, neviem, či sa háda. Oni prídu takí harmonicky. Rozmýšľam, že ja som totiž čo robila rozhovor s Ivankou Petrušovou ešte v mega dávno. Rozmýšľam, že či ona nehovorila, že už to majú také, že už akože, že jeho to aj baví a že chodia tak, že nejdu, že ideme fotiť, ale idú, že do mesta a popri tom nafotia a tak, že myslím, že ona spomínala. To by bolo super, keby si tak povedala. No. Ale tak môže byť, akože spomenám, že Ivanka, keď si to v Londýne, tak pravila, že sa tiež hádajú, ale tak to bolo už dávno, takže už mohla ho vycvičiť, takže mohla ho to baviť. Takže asi, hej, oni vyzerajú tak harmonicky. A na Instagrame my vyzerajme asi s Rolandom harmonicky. Áno, preto sa zapýtala. No, neviem, všetko môže vidieť na Instagrame. Máš ty nejaké, to už je taký môj posledný topik, máš ty nejaké svetové obľúbené blogerky, instagramerky, youtuberky, whatever? Že máš niekoho takého, koho možno, že už strašne dlho sleduješ a stále ťa baví? Víš, čo mňa omrzí asi každý. Asi nechsledujem nikoho, odkedy som sledovala, že ho stále sledujem. Lebo S ktorou takou vlnou týchto celosvetových blogeriek si začala ty? Že ktoré boli vtedy tak na vrchole? Kokos, neviem ani vôbec. Lebo ja keď som začínala, tak pre mňa boli také tie, že čo boli akože ten vzor, alebo jak tam nazvať, boli Kansas, lebo ona bola tiež takéhoto faninka, takže preto ju poznám. A vtedy boli populárne Chiara Ferrani. Ja, tak ona je stále populárna, či nie? Je, ale už to podľa mňa nerobí. Ona je úplne ako blog, akože ako blogerka, že ona teraz má svoj život, iba dva, akože za svoj život postuje, no. Hej. A hej, teraz napríklad, teraz tých novších, to je podľa mňa taká posledná vlna, ktorej sa podarilo ísť na tie milión a viac, tak ma celkom baví Negin Mirsalehi, aj keď ona ako človek mi je neúplne sadla. Počkaj, to je tá, čo má tie pekné vlasy? Áno, presne. Hej, to sledujem, ale to môžem ja všetky závidím jej tie vlasy, neviem, čo rádi, ona je pekná strašne, a ona má všetky tie krásne vlasy. Áno. Ako môže tak vyzerať, že ja všetky sa potom to moje oche chule tu na suche, tu na mne vysia, a ona tam príde pre to zrkadlo, že si postaví tie vlasy, tak... Áno. A ja, že čo? No, toto, hej, ja sledujem aj kvôli tomu, že proste závidím jej tie vlasy, že wow. Wow, a ešte ma baví napríklad Xenia Adons. Ona sa predtým nejak volala nejaká... ona mala... No neviem, jak sa predtým volala. Ona mala vlastne nick a teraz má už meno Xenia Adons. A to je taká nejaká. A tá je akože jedna z takých tých, ktoré chytili takú tú poslednú vlnu. Takých, že vystrelili v dosť. A ona robí fashion, ale robí to veľmi, veľmi takým prirodzeným, takým štýlom proste, že postuje neupravené fotky a momentky a to tak. To ja musíš poslať, že koho myslíš, lebo neviem, ale mne to zaujímavé, tak som sa teraz pozrela. Mňa akože bavila, akože toľko by sa stále baví, je Teza. Lebo mi sa akože páči viac také fotky, ako že troška premyslené, že také, nič editoriálne, ale také, že akože také krajšie, neviem, že napríklad strašne odfollowovala veľa ľudí počas tejto korony, čo sa fotili doma pred zrkadlom, proste outfity. Mňa to zabíja, mňa to zabíja úplne to vidieť. A akože raz začas, akože sa mi to páči, že nejaký outfit, neviem, čo pred zrkadlom môže byť, ale proste boli accounty bab, čo proste celú korunu, každý deň auto pred zrkadlom, pred tým istým zrkadlom a každý deň normálne si si pozerala, že už to už ani moc, že už to je hey. A tak som dala asi 10 mám, že proste iba pred zrkadlom. Ale neviem prečo, že akože sa môžu fotiť aj inak cez tú korunu, či sa im proste nechce, alebo ja neviem. Alebo neboli to také, vieš, že by nedávali nejaké iné fotky predtým, iba outfitové vonku, že dávali predtým aj tvár, alebo ja neviem, make-up, alebo niečo iné, že proste... Ja som si všimla, na tomto našom slovenskom Instagrame a boli tu poväčšine ľudia, ktorých nesledujem, ale občas mi ich to vyhodí v takom tom discovery, hey. Že
proste profily, ktoré predtým stavali na tom, na takom tom, že kavičky, drahé kabelky a psíkovia a neviem čo a cestovanie, zrazu proste nevedeli, že čo. Nevedeli, že čo a postovali zrazu nejaké proste seba doma, čo predtým nikdy nerobili. Uh-huh. A nejaké svoje raňajky, lenže tie raňajky, ktoré si spravíš doma, proste nebudú vyzerať tak dobre, ako keď ti to tam v tej reštaurácii naservírujú tebe a ďalším 10 ľuďom a ty si to cvakneš z hora. Proste, že akoby fakt, že na veľa profilov som si všimla, že boli úplne zrazu... Hej, stratení, že čože proste... No. No. Hej, ale to je cestovateľské akaunty, akože to im je ľuto, lebo keď cestovali boli všetkých pekných miestach... Mm. Ale dá sa byť inovatívny. Vieš, že v rámci Slovenska sa dalo cestovať okrem Veľkej noci. Vieš, že... Hej, no, Slovensko, hej. Takže no, keď človek chce, tak vie byť proste inovatívny. Alebo vie si to spraviť. Ja neviem, vieš si to preklopiť na to, že si doma a ideš, ja neviem, kreatívne plánovať, kam budeš cestovať v roku 2025, alebo niečo proste, vieš. Mm. Alebo nevieš. A fotíš sa pred zrkadlo každý deň. No. Neviem, akože ja som sa... Ja nejako som to ja nejako prešla cez tú karanténu tiež. Ale tam... Mne sa nejako Instagram asi ani nezmenil. A ja na tom Instagrame stále všetko, takže preto podľa mňa ja nemám ani tých... Že mi nejako nerastú followery, ani proste sa mi tam ani nič také nedeje. Lebo ja som taký všetko tam mám. Mm-hmm. A že proste nemám tam, že niekto má followery kvôli fashion, iba lebo tam nemám iba fashion. Mm-hmm. Alebo iba kvôli tomu, lebo nemám tam iba to. A že to je taký proste mix, že taký akože, že som tam a dobre mi je a... taký môj celý život a že vlastne ja mám ten, čo má akože život tam pofotený, ale takom, iba v takom tom, iba také, čo je krajšie, že akože nedávam tam akože celý život, že hoď každý selfiečko, každý mirror selfie a každý obed a nejaký večeru, ale čo tak akože krajšie odfotím, tak tam akože dám. Hej. Že tam akože je všetko také. Lifestyle, čo je... Ale to je podľa mňa super, lebo podľa mňa... my sme to riešili aj v pár predchádzajúcich podcastoch s ľuďmi vlastne skôr z tej YouTube-ovej scény a tak, a že akoby mám pocit, že kedysi tí ľudia na tých social media hľadali taký ten, takúto inšpiráciu tej buď dokonalosti, alebo inakosti, alebo proste niečoho. A mám pocit, že sa toho proste presytili a že teraz oveľa viac chcú vidieť, kto je za tým. Mm. A to si myslím, že je napríklad aj na tvojom profile, že mega plus, že, a ty si to hovorila presne aj v tom rozhovore, že ty sa tam dávaš aj tak, aj tak, aj tak. A proste, keď v jeden deň nie si namalovaná a neviem čo, tak sa tam dáš. Druhý deň vyzeráš proste... máš všetko spravené vlasy, outfit pekný, čo tiež to tam dáš a ukazuješ proste takú tú ježženiom, prečo ma dnes... Už viem. Chcela som povedať, no. Že neviem, prečo ma napadajú nemecké slovička, lenže pred týmto podcastom som pozerala Germany's Next Top Model. Čiže ja. Viem, prečo ma napadajú nemecké slovička. Proste, že dávaš to v takú Vielfalt svojho života. Proste ako by... tak proste viacero vrstiev svojho života, aha. Že až tam presne, jak si povedala. Hey no. A že to ľudia chcú, že chcú vidieť, kto je za tým. A kto, vieš, že aj ľudia, ktorí majú ten dokonalý feed, o ktorom sa hovorí často, že to už ľudia nechcú vidieť, tak podľa mňa není to iba o tom. Podľa mňa stále si môžeš udržať proste, že dokonalý feed, a ukázať napriek tomu proste toho the real person behind it. Hej, akože určite môžeš, ale či to ľuďom páči už, či to ľuďom stačí, no to neviem. Ale akože, ja to tak mám, akože no, neviem. Neviem si predstaviť úplne dať, akože ja, pre mňa vždycky bol Instagram to, že tam akože dávam nejakú tú svoju robotu, nejakú akože nejakú tú prácu, nejakú fotku, ktorú som nejako odfotila, vymyslela a zeditovala, že není tam proste... Len taká fotka, nejaká hociaká. Proste neviem, či by... Možno by som sa vedela na to akože nejako nejak previesť, že teda bude to čisto obyčajné. Neviem, ale neviem si to predstaviť, lebo mi napríklad, ak ja mám spoluprácu, tak napríklad mi bolo blbé. Akože sa to mani funguje, ale mi bolo blbé. Hej, blbé by mi bolo, že mám fľašku z vodou a že tak teraz zaháčam.
Akože neviem, lebo mne by to bolo povedať voči tomu, že hey. Idú mi zaplatiť peniaze a ja si dám selfiečko s tým, že si fotkujú s fláškou. Hey. Že proste, že za čo mi platia, akože neviem, mne by to bolo také blbe, že takto proste viem, že si robím svoju robotu, že proste na to makám, idem to fotiť, mám proste techniku, odfotím, zeditujem a proste dostanem to zaplatené, hej? Na tú robotu. Na tú, čo spravím, tú robotu. Ale niektorí majú peniaze za to, že mám tých followerov, hej? Vlastne, hey. Lebo ja, hey. Môj Instagram podľa mňa vlastne není o tých followeroch, že platia za tie fotky viac, nie tie spolupráce. Lebo sú samozrejme ľudia, u ktorých platia za followerov a je jedno, že dajú. Ale to je podľa mňa presne ten rozdiel medzi tými, preto ja to tak nazývam, že blogeri na Instagrame a neviem ani, či, no hej, že to je proste presne ten rozdiel, že tí ľudia, ktorí do toho išli z toho kreatívneho hľadiska, tak to berú presne tak, jak ty si povedala. A potom sú ľudia, ktorí it happened, že majú veľa sledovateľov a zrazu zistili, že sa na tom dá zarábať, ale vôbec to nevnímajú z toho hľadiska, že je to moja práca, tak teraz idem odviesť proste good job a idem... Hej, ale akože super, akože ja by to možno tiež tak robila, akože keby som nemusela nič robiť, ale dať len selfiečko a mať z toho peniaze, tak super. Hej, no. No, akože, áno. Akože... Vidíš, a ja som napríklad, ja som niekde medzi. Že ja mám proste spolupráce, že keď ma napadne niečo inovatívne a kreatívne, tak som rada a idem do toho, ale napríklad keď ja neviem, fotím krém a idem to spojiť so súťažou, tak teraz nejdem sa proste pretrhnúť, aby som ja neviem niečo strašne kreatívne vymyslela s tým krémom, ale proste sa odfotím s tým krémom. Hej, akože ale krémy, to sú tak ťažké fotiť, takže krémy. No. Také, kozmetika je dosť náročná na akože kreatívne fotky. Je, akože ešte tá, no, jak to povieš, dekoratívna kozmetika, vieš s tým robiť rôzne looky a tieto veci, ale akože tá nejaká skincare a tak. Akože dá sa vymyslieť, dá sa, ale zaujímavé je, že často to nie je to, čo tá firma chce. Že ja som napríklad mala raz spoluprácu, kde viacero blogerov tam bolo v tej kampani a jednej našej blogerskej kolegyni ju proste zdisovali za kreatívnu fotku, ktorú dopredu s nimi odkonzultovala, že bude takto a takto a niečo sa im na tom nepačilo. Uh-huh. A ja som bola vtedy taká, že proste strašne som nestihala. Ja neviem už, čo to bolo, či sme boli chorí alebo niečo a viem, že som to fotila, že mega narýchlo. Sice na dvakrát, ale proste bez nápadu. Reálne to bolo bez nápadu a bola som taká, že pre Boha, že podľa mňa mi to aj neschvália. A hey. Tie fotky proste nadšený. Super. A ja som, ja tomu nerozumiem, vieš. A sama som sa cítila zle, že niečo také idem dať von, lebo to... Ste proste nebola sa to, že také proste obyčajné. Že to je... keby to bola fotka, ktorá nie je spolupráca, tak nemám problém s tým dať takú fotku. Hey. Ale tým, že to bola spolupráca, tak som chcela ísť ten step above, ale jednoducho nemala som vtedy tú možnosť. A páčilo sa im to, boli s tým spokojní. A dosahy to malo dobre. A ja si vtedy tak hovorím, že ja tomu nerozumiem vlastne. No. Že proste, no, ja keď mám niekedy kvalitné, pekné fotky, ktoré s fotografom, a proste namakáme sa na tom, je to celý deň roboty, tak niekedy to tí ľudia proste neocenia a keď takto sa cvakneš na telefón s dieťaťom, tak zrazu proste, vieš, čiže je to také. Hej no, také... ono to je proste, to záleží od Instagramu, proste každý má svoj nejaký štýl a proste toho by sa mal asi držať a už neviem, alebo ho chceli zmeniť, no neviem, celé to je také, že už fakt neviem, čo s tým Instagramom už. Ťažko na tým uvažovať. Hej, je to také, že... Aj keď sa ľudia pýtajú na nejaké rady, tak ja hoviem, že ja neviem. Ja neviem. Proste ja jediné, čo môžem poradiť, je, že buď autentický, rob to tak, jak ty to cítiš. No, toto, čo hovorí každý. Akože, ja nič neviem. Ja tiež, ale ja tiež hovorím, že buď proste rob to, čo chceš a to ťa baví a môžeš dúfať, že to budeš sa páčiť ostatným, alebo nie, no, sorry. No, však to. Ja akože už tiež... Ja tiež akože ako dlho stagnujem na tom Instagrame, že som nerastla, potom sa mi ubudali followeri a tak, ale už si hovorím, že tak, proste to tak je a nedem meniť to, čo ja robím a čo ma baví, kvôli tomu, že to proste niekto, kvôli niečomu a neviem už čomu. Tak proste tak to je a tak buď to pôjde ďalej alebo nie a uvidíme, čo bude, niečo iné príde alebo čo ja viem.
Nebudem si asi nad tým mávať nejakú hlavu, lebo to by som potom už len nad niečím nerozmýšľala, nad tým, že čo idem robiť s tým Instagramom. Však to. Takže. A narastli ti, keď ste oznámili zasnuby a babetko? Nenarastli mi. Práve, že mi odkedy som povedala, že som tehotná, tak mi asi obudajú followeri. Čo? No. Ale tak akože zároveň, neviem, akože keď niekto není tehotný a nebaví ho to pozerať a keď už som vieš, že budem dávať nejaké detské fotky a tak, tak ho to asi nebude zaujímať, zrejme. Takže má to nejako. Dúfam, že teda prídu nejaký nový, nejaký mamičkovský. Ja už som ako nová mamička, som už začala followovať nové mamičky. Takže dúfam, že aj ku mne prídu potom mamičky. Neviem, či to chceš, nie je to vždy úplne... Nie pre žiadne rady, ani mne dávať rady, ani nikomu rady, iba vizuálne, čisto vizuálne. No. Nebude to u mňa určite o žiadnych životných radách, iba že aké sú pekné dupačky a kde je, a kde je pekná krajšia hračka. Takže u mňa určite nie o takýchto týchto materských a ako sa volá tá stránka, čo tam chodí sa pre tie rady a čo sa tam hádajú tie matky. Modrý koník. Tak. Takže to nebude. Tvoj Instagram nebude modrý koník. Dobre, super. Ty by som to aj ukončila. Veľmi, dobre. Veľmi, veľmi pekne ti ďakujem za tvoj čas. Už ťa tu zdržujem hrozne dlho, hlavne keď k tomu pripočítame tú 3/4 hodinu, čo si na mňa čakala. Sorry, tak ja som, pretože som robila storku ako veľká prajka, že na teba čakám. To vlastne ja som bola chybná, ale nevadí, okej. Takže ďakujem, že si vás zavolala teda. A možno začnem počúvať podcasty, začnem tými tvojimi, teda. Daj mi vedieť, keď áno. A tak vidíme sa na Instagrame a potom tak. Na Slovensku. Teším sa.